Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte! Dnes tu máme ďalšieho špeciálneho hostia. Povedal by som, že jedného z najlepších venture capital investorov v Československu to som možno aj málo povedal, zdať aj v Európe, neviem či na svete, uvidíte na konci podcastu, že ako sa vám bude zdať. A, a dokonca, dokonca, teraz už aj podnikateľ, a není to politik a volá sa Andrej Kiska. Vítaj. Čau Mišo, Začnem rovno tak, že ty ako uh, si bol jeden z manažerov fondov, investor dlhé roky, 12 rokov uh, v Credo Ventures, jednom z najlepších fondov v Čechách, v Československu, určite aj lepší aké, akýkoľvek na Slovensku asi, asi bol a teraz si skočil do, na tú druhú líniu do toho sveta podnikateľov. Aké to je? Že ktorá z tých vecí je ľahšia alebo ťažšia? Rozhadzovať cudzie peniaze a ostatným hovoriť, že jak to majú robiť a jak to nevedia? Alebo keď ty si tam a niekto do teba iný húči a rozprávate, jak by si to mal robiť? Akože v tej uh, rozbiehacej fáze, po podľa mňa proste aj startup, aj venture fund má nejaký životný cyklus. Typicky ten venture fund ho môže mať o dosť dlhší než ten startup, eventuálne každý startup bude na nejakú burzu, hej, alebo sa predá, alebo na nový manažment a ten venture fond proste, ak je dobrý, existuje dekády. A v tomto podľa mňa na rozbeh je venture fond náročnejší, pretože ty nemôžeš mať produkt, dokým nemáš prachy. Hej, ty proste akože na konci dňa venture kapitál je o tom, že berieš prachy tretej strany a dávaš ich nejakým startupom, takže si predávač peňazí, ktoré posledných 10-12 rokov bola najväčšia komodita proste ako na trhu, čiže si predávač komodit v zásade. Hej, a z tohto pohľadu um, na ten rozbeh ty musíš prísť a vysvetliť nejakým ľuďom, aj že to bolo veľmi špecifické v Československu vysvetľovať, čo to je startup a prečo by niekto mal tam dávať na to peniaze, tak to si myslím, že bolo fakt ťažké. Narejzovať prvý kredofond relatívne voči tomu rozbehnúť startup je podľa mňa náročnejšie v tom, že ako startup, tak si sadneš, niečo nakodíš, ukážeš to zákazníkovi, kúp, nekúp proste, hej. Venture fond, beháš proste dva roky s prezentáciou, snaží sa proste dať dohromady nejaké peniaze, potom musíš teda nájsť tie startupy, do ktorých tie peniaze dáš a za 10 rokov uvidíš, či si ich dal dobre alebo nie. Hej. Čiže na rozbeh si myslím, že venture fond je ťažší. Na druhej strane už keď raz prachy v tom venture fonde máš, podri, môžeš sa ti dáriť úplne na hovno, ale proste máš prachy na 10 rokov, máš nejaké fičko, ktoré si z nich bereš, a ak si môže žiť proste ako relatívne pohodlným životom. Aj ten startup na druhej strane, keď už niečo zákazníkovi predaš, tak potrebuješ nájsť ďalšieho zákazníka, ten prvý musí byť šťastný, nemôže odísť. Takže ten nôž na tom krku tam máš fúr a ten venture kapitalista ho má ako trošku ďalej od toho krku, keď už ten fond narejzuje. Ja. A je asi super vec, ktorá nie je na Slovensku úplne až taká známa a, alebo, alebo sú nie na to ľudia zvyknutí. A ja to poznám aj z tej politickej strany, že peňazí na nejakú inú vec. Hej, a že a ty, si, si rejsoval peniaze od iných ľudí na, na, niečo, tiež do budúcna, na nejakú víziu. Čo bolo podľa teba, čo pri takomto rejsovaní peniazy dôležité? Sú to vo veľkom, že kontakty, tvoja história, to ako sa vieš predať. Ja teraz myslím špeciálne v tom venture fonde, nie je pre investorov, a možno je to, to isté, teda nie pre startupov, že možno tam platí ako keby, že to isté, ale viem si predstaviť, že trošku iný skill set potrebuješ, keď chceš ľudí namotávať na to, že dajte mi peniaze do môjho fondu, nechajte to tam 10 rokov, 15 rokov a, môže vám prísť dvoj, 10 násobok. Zároveň je to také rizikové, že čo by si poradil iným ľuďom, keby chceli rajsovať peniaze do fondu, že čo musia mať buď v sebe, alebo čo, že musia mať dobré kontakty, musia byť známi, alebo sa dajú takto peniaze získať aj keď človeka nikto nepozná v tom odvetí. ja si myslím, že um, taká bežná misinterpretácia toho jobu je, že je to job finančníka ale uh, v skutočnosti je to job salesáka. A čo musíš mať v sebe, a myslím, že sa dostaneme aj k tomu, čo musí mať v sebe aj ten podnikateľ alebo startupista, uh, a myslím, že ten spoločný menovateľ oboch tých jobov je, že na konci dňa musíš rád predávať. Uh, pretože v oboch tých joboch, pokiaľ si ten CEO, alebo ten, ktorý realizuje tie prachy, nič ti nedostáva, len niečo predávaš. Hej? A uh, v tomto je pravda, že keď sa teda zameráme teraz na ten venture fond, tak ty máš ako keby dva typy salesu, ktoré musíš robiť. Jeden je sales tvojim investorom, aby si ten fond narizoval, a druhý je sales tým podnikateľom, ktorému tie peniaze dávaš. A vidím v mnohých fondoch, že človek, ktorý je dobrý v budovaní si networku a tej ako chémie s tými inštitucionálnymi investormi, od ktorých chceš ten fond, Môže byť trošku iný typ salesu, ako s tými pankovými podnikateľmi na tom začiatku. Ale napríklad v krede u nás to tak určite nebolo. Uh, Ondrej, ktorý vlastne bol ten hlavný fundraiser toho prvého fondu, môj partner, uh, myslím si, že je skvelý salesák aj na tých LPs, ako im hovoríme, uh, tak aj na tých podnikateľov. Hej? Takže uh, myslím, že sa to líši fond od fondu. Um, ale myslím si, že ten spoločný menovateľ toho, že musíš byť super salesak, ale predávaš dvom iným cieľov, kam tam ako platí. Čím ty vlastne tým ľuďom akože garantuješ potom, alebo ako im rozprávaš o tých financiách, že o tých ich peniazoch, lebo toto sú väčšinou vysokorizikové investície, a, že keď ti tam dajú nejaké peniaze a v zásade aj veľké štatistiky na svete vražite venture fondy, iba 3-4% vedia byť naozaj že veľmi, veľmi úspešné. Ako im ty hovoríš to, že ako im ten sales že predáš, hej, že, že sa môžete spoločiť, že na základe čoho, že mám nejakú históriu, ktorú ste vtedy asi nemali, vtedy to aj nikto nepoznal možno, že čo je také ten pitch, ktorý im ty dávaš? Hej, akože uh, tu musíme ešte odlíšiť vyspelosť toho trhu a reálie fundraizovania v Čechách a na Slovensku a reália fundraizovania proste na západných trhoch. hej. Na Slovensku a v Čechách stále ešte vysvetľuješ, čo to je startup, prečo investovať do venture kapitálu, na čo vôbec taký fond existuje, prečo vôbec startupy mali brať prachy. Hej, takže tu, je, tu vlastne vysvetľuješ nejaké základy, ktoré niekde na západe sú ako relatívne zabehnuté. A ja teraz, keď sa dostaneme k tomu, čo tým investorom ponúkame, tak tá matematika tých venture fondov uh, vlastne nie je nejako úplne triviálna. Hej, pretože keď sa pozrieš na tie ako keby bulvárne čísla, tak tie ti ukazujú, aha, venture kapitál je v zase také kasino. Hej, keď sa na to pozrieš z nejakej diálky, tak vidíš, že oni majú nejaký, dajme tomu, 10-12% IRR v priemere, možno ešte menší. Hej, čo je relatívne málo. A, a, je strašne ale veľká odchýlka od toho priemeru. A keď sa niekto pozrie len na tie dve čísla, povie si, OK, relatívne malá ziskovosť, ale s relatívne ako veľkou odchýlkou, keď si hovorí, tak na čo by som niekomu dával prachy do venture fondu, ktorý mi ho vráti po 12 rokoch, to je ďalší veľmi dôležitý element, že ty keď dáš prachy do venture fondu, tak je to jeden z najnelikvidnejších asset klasov, ktoré existujú. Proste, fakt čakáš 10-15 rokov. Náš fond z roku 2011... Viem, ja poznám to. <laughs> už si chcel veľakrát mať a <laughs> <oči> preč, <oprať, laughs> si... aj, aj nám tí volajú. A, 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 presne sme to riešili v tom prvom fonde. He. Ja si to ako môžem nejak akože zľahka ako povedať, že ten fond bol narejzovaný v 2011 a, a my tam máme kopec portfóliov firiem, dajme tomu aj 7-8, ktoré relatívne sa im darí, proste hej, majú nejaký cash, je to ako profitabilná firma, no ale my sme tým investorom povedali, že v určitom momente tie prachy ako dostanú naspäť z tých firiem, hej. A, a, ty musíš riešiť vlastne, ako čo s tými firmami budeš robiť, respektíve čo budeš robiť s tým tvojim podielom po tých 10-15 rokoch, keď to expiruje. Takže je to asset class, ktorý je relatívne dlhý. Ale keď sa pozrieš dnu do tej matematiky, tak vlastne prídeš na to, že 80-90% výnosnosti tej celej asset classy generuje tých istých 10 fondov. A keď si porovnáš private equity svet s venture kapitálom, hej, private equity to sú tí, ktorí kupujú 100% firiem, držia ich trošku kratšie, 3 až 5 rokov, tak o nich sa hovorí, že vlastne sú relatívne konzistentní a ten priemerný výnos je trochu väčší. To znamená, že majú IRR, dajme tomu tak 15 až 18% v priemere, možno 20 je najlepší. A, a tá odchýlka od toho IRR je menšia. No ale keď sa zazumieš do tých dvoch čísel, tak je ešte jedna zaujímavá štatistika, ktorá sa pýta, dobre, dajme tomu, že ten jeden fond, ktorý niekto narejzuje, ten náš napríklad roku 2011, má, je v tom ako top kvartále ziskovosti, má, ne, trafili sme 25% na RR. Aká je šanca, aká je pravdepodobnosť štatisticky, že ten ďalší fond, ktorý narejzujeme, hej, náš bol z roku 2014, bude tiež top 25% performa, performance. A ukazuje sa, že vo venture kapitále tá pravdepodobnosť, ak máš jeden fond v top kvartále, je 75% na šanca, že aj ten ďalší fond bude v top kvartále. V private equity, keď máš jeden fond v top kvartále, tak šanca, že aj ten druhý bude v top kvartále je len 25%. To znamená, že je to v zásade ako náhoda. A preto celá vlastne ako venture hra sa dá zosumarizovať do toho, že ty máš nejakých top 10-20 fondov na svete, ktorí konzistentne generujú obrovský return a všetci ostatní tak nejak ako plus minus prežívajú. A ten náš bet v krede, keď my sme fundraizovali, je povedať, aha, keď si zazomiete do tých čísel, tak tí top sú proste skvelé fondy, ktoré generujú obrovské peniaze a žiaden taký v strednej Európe zatiaľ neexistuje. A my si myslíme, že tá jednička na tom trhu bude vedieť konzistentne generovať tak dobré returns ako tie Američania, pretože máme nejaké unikátne vlastnosti v strednej Európe, ktoré si myslíme, že sú vlastne dobrým IT príbehom naklonené. A to bola vlastne ako tá teória, ktorú sme sa v tom čase ako snažili predať. Výborné. A teraz sa ťa spýtame, že keby som v tom čase uh, do aj LP dal, že milión eur, to sa bude dobre prepočítavať na rôzne veľkosti, že koľko by som mal z toho po desiatich rokoch? Keby si dával do všetkých fondov takisto, hej, lebo my sme narezovali tri fondy, je dôležité o venture kapitále povedať, že ty vlastne každé tri roky ceca rezuješ nový fond, ak sa ti darí. Hej, ale že v zásade by som mohol aj zainvestovať iba do prvého, oni sú separátne, nie? že ďalší fond dávate do iných startupov a tak, a že ten jeden fond má nejaký life cycle, či vy to nejako prepájate áno, potom? Áno, je, je, to tak, že ten jeden fond má svoj life cycle, druhý, druhý, ale keď sa niekto spýta, keď som dal prachy do kreda, aké IRR dostanem? Tak ti poviem, že ok, poviem, tak by napríklad dal... na za to milión, že dal som v dve, že ne, vtedy som mal nejakých milión eur, dajme tomu, čo to bolo rok 2014 či kedy, 2011, 11, že dal som milión a teraz 2020 by som mal koľko z toho? 2020. My to už rátali, nič iné nedal, hej, že? hej, My sme to rátali na 2022, a keby že si bol investoval s nami počas celého toho obdobia mal by si ARR 66%. 66% je lepšie, než akýkoľvek hedge fund na svete. Ja myslím, že 66% za 10 rokov znamená, že sme ti vrátili 15-krát kapitál To uh -huh. je také. Strašne zhruba, len čiže dal by som milión a po tých v 12 rokoch by som mal, že 10? Možno 15. 12, 15, tak to hej. hej. Akože teraz z hlave ešte potom včerajšku, po tom včerašku, po tých štyroch pohároch vína, ti neviem proste z hlavy akože povedať, ja... 60-percentný ARR po 10 rokoch, ale sú to ako relatívne veľké násobky toho kapitálu. A vy ste vlastne vtedy brávali, alebo brávate stále oveľa menšie aj sumy, ne? že tam vie niekto aj v 100 tisícoch byť nejaký OP, alebo takto hej. hej, hej. Čiže... Dať, áno. V zásade, keby dal niekto, že 100 tisíc, tak to vychádza na milión a pol, čiže zle som to prepočítal. Hej. Hey, a, hej, hej, áno, dobre to prepočítalaš. Hey. Čo, čo, čo krát ja... 10, <laughs> čiže 100, krát, krát či krát 15. <laughs> Koľko to je? <laughs> okay. Okay. Áno, jedna dôležitá vec, čo, čo ja treba povedať, je, že ak investuješ do Venture fondu, a my sme mali investorov, ktorí investovali do prvého fondu a nedali peniaze do druhého. Okay. A tam je hrozne dôležité povedať, že že na konci dňa v procesoch, ktoré majú relatívne vysoko rizikový výsledok, je dôležité mať dostatočne veľký sample size, aby tá tvoja matematika fungovala. Presne keď hráš poker. Keď si tam sadneš a zahráš si proste 6 hands, 6 pár, uh, to je 6 hands, tak je kvázi jedno, aký dobrý si pokrový hráč. Hej, v hands je to bude v zásade o šťastí. A presne tak väčšina investorov, my, my im hovoríme, že na to, aby tá matematika fungovala, ty fakt musíš vidieť 50 až 100 investícií. Ak odídeš po prvých 20, tak je dobrá šanca, že nechávaš ten výsledok len na kompletnom šťastí. No. Sorry, 50 až 100 musíš zainvestovať? Áno. Mhm, okay. Hej. Až potom, sa tá, matema, až potom tá matematika skutočne štatisticky dáva zmysel. Hej? Proste akákoľvek, a to hovorím aj anielským investorom, ak zainvestuješ v 5 startupov, tak si, si to dal do totálneho kasína, pretože vôbec nevieš, čo To robí. poznám tiež. Hej. <laughs> tiež to takto mám. A, a, niektorá vyletí, niektorá, ale tak, a, tak nič, tak nič, tak nič. A, tak nič. a to je úplne v pohode, hej, akože, keď to robíš kvôli tomu, že sa ti páči nejaký konkrétny príbeh, tak akože prečo nie, ale vždy tomu anielskou investorovi hovorím, že musíš vedieť, prečo do toho ideš, hej. Ak do toho ideš kvôli tomu, aby si mal srandu, videl nejaký taký podnikateľský príbeh, tak super. Ak ale chceš na tom zarobiť aj nejaké peniaze, tak ty potrebuješ, aby si mal štatisticky signifikantný sample, hej, ináč proste si nič neoveríš. Takže my sme mali investorov, ktorí napríklad po prvom fonde povedali, a, -a, -a toto kredo, však tam ešte žiadne výsledky nie sú, však sú to len 3 roky. A ja tým vysvetlím, že no dobré, ale tak na výsledky sa čaká 10-12 rokov a toto je prvých 20 firiem, ty by si ich mal vidieť 50 až 100, aby to dávalo zmysel. Ale boli takí experti, ktorí akože po prvom fonde povedali, že nie. Že už nedávajú. Že nedávajú do toho druhého a tá prvá investícia z druhého fondu bol UiPath, čo je jeden z hlavných value drive performance vlastne ako celého toho fondu, hej. A, a ty bohužiaľ akože budú mať IRR 10 možno, hej, alebo niečo. Takže tam proste akože strašne závisí od toho. Uh, je je vlastne to výsledok, či už aj uh, angel investovania alebo čokoľvek to, že ty potrebuješ v tom svojom fonde trafiť jednu, dve firmy, ktoré sú že veľmi, veľmi, veľmi úspešné, že násobky a oni potiahnú cel, celý ten sample, alebo to vieš dosiahnuť aj tak, že mám viacero nadpriemerne úspešných exitov, ale není tam nič také, akože niekoľko obrovské násobky a že tiež je to, tiež je to niečo dobré. Že tá je vlastne postavená vždy o tom, celý ten venture capital je aj drivovaný a tým, že sa snažíte hľadať z nejakého človeka, teda firmu, ktorá je outlier, ktorý to veľmi, veľmi potiahne, nie? Hej, že jeden, jedna z základných vecí, ktorý uh, myslím, že veľa venture manažerov robí ako nesprávne, je to, že vlastne nenastavuje to portfólio dosť veľkému riziku. Ten paradox venture fondov je, že uh, tie najlepšie venture fondy majú relatívne veľký pomer kompletne odpísaných investícií, kde proste si nedostal za to ani dolár. A je to niekde ceca 30 až 40 Akože vyloženie to šlo na nulu. A, a ukazuje sa, že fondy, ktoré to majú len tak ako v 10 až 20 prípadov, nejdú do dostatočného rizika a v tom prípade pre tie firmy, ktorým to aj vyjde, tak to nie je ten ako skutočne veľký úspech. Hej? Pretože je to taká ako ďalšia mýtu firma, relatívne ako OK Returns. Ale z toho proste ako nevygeneruješ proste ten ako super získ. Aj 15 násobok za 10 rokov. Ne? Hej, <laughs> takže, takže ten paradox proste toho venture investovania vlastne je, že ty potrebuješ vidieť relatívne veľa odpísaných firiem, pretože to ukazuje, že nastavuješ dostatočne veľké to riziko, do ktorého ideš a keď ti to potom náhodou v tých pár prípadoch vystreli, tak to potiahne ako keby zvyšok toho portfólia. Super a... Poďme skočiť teraz k tomu, že prakticky ako ty to riziko evaluuješ, keď tam príde nejaký founder za vami. Uh, mne sa páčil taký dobrý výrok, že hlavne v tých uh, začiatočných fázach startupov alebo firiem, že to není ako keby presne že o investovaní do firiem, ale to je skôr, že HR. Hej, že ty vlastne, že celý venture capital je HR, že ty sa pozeráš v podstate, že na tých ľudí, či majú oni mindset taký, že sú taký ja poviem, že poloblázni, ktorí akože robia takú vec, ktorej aj nikto neverí, aj to môže, aj to veľakrát skrachne, aj sú reálni blázni, hej? Ja, ja. Ale že jeden z tých poloblázov to proste nejako trafí, celé to šťastie sa mu vyskladá a zrazu je z toho ten outlier a že povedz ty, ak si však určite si aj ty tý veľa tých firiem vyberal a bol na rôznych tých stredkách, že ako vy v kréde vyberáte to, že, že, vidíte, že tá firma je fakt, že buď veľmi vystrelí, alebo a môže zomrieť a že takých chceme že nechceme taký, že asi bude úspešná, fajn, ale že nemá to potenciál, že čím to robíte, že nemá potenciál matikou, trhom alebo vidíte toho človeka, že čo aké má ambície. Uh ultimátne je to o tých ľuďoch, hej. Um, na druhej strane je, je treba povedať, že v zásade každý founder, do ktorého kredo investuje, má veľmi podobnú sadu vlastností. Je poloblázon. <laughs> hej. A poďme si aj definovať, čo to znamená poloblázon. Hej. Že e, ty vlastne musíš vyhodnotiť toho človeka v tom, že okay, ako prišiel na nejaký nápad, ktorý je unikátny. Čo mu dovoluje vlastne mať nejaký unikátny pohľad na nejaký konkrétny problém, po ktorom ide. A polobláznost to v zásade ako hovorí, že Peter Thiel tomu hovorí, že ty musíš byť ako trochu ako autista vlastne. Byť trošku na tom spektre v tom, že ty musíš mať tú ochotu pozrieť sa na nejaký problém ináč ako väčšina ľudí a musíš si stáť za tým názorom v momente, keď väčšina ľudí ti hovorí, že je to totálna hovedina. A, a táto povahová vlastnosť typicky ako robí z foundera človeka, ktorý je väčšinou trochu ako polarizujúci. Hej, pretože Väčšina ľudí si hovorí, že je to teda buď ako blbec, hej, pretože spája v sebe nejaký úplne iný uhol pohľadu, ako by bol ako priemerného človeka a zároveň je o ňom silne presvedčený. Hej, čiže tá to, čo ho robí, ako keby polobláznom. to je kvázi... naša politika celkom po, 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 <sík> som myslel, by tak politicky rôzni ľudia prechádzali hlavou, že okay. <sík> prechádza, že nikto budeš nevie povedať, že je to správne a on si myslí, že to je správne no ale, <sík> a u, určite akože nejaká podľa tom bude tá výhoda toho startup CEO proti politikovi je, no. že ten startup CEO má e, e, za sebou nejakých e, možno je to tak aj pri politikoch, to neviem má za sebou nejakých investorov a nejaký board ktorému ako musí reportovať objektívne čísla hej. Igor tak nemá, <sík> Okay. Takže ten ma napadol, ten napadol. A to takže, bol ten, ktorý, ktorý sk firma skrachovala, ale skoro celý štát. Ale poďme naspäť. Sorry, by to nedalo, lebo som sa začal na tým zamýšľať. A no, vráťme sa k tomuto, Ty. lebo to je podľa mňa super vec, že, že tí foundry majú tú unikátnu vlastnosť toho, že sa pozrieš na nás, že ako na to prišiel, hej? Áno, takže akože jedna vec, ktorá musí byť ako relatívne jasná je, odkiaľ prichádza ten unikátny pohľad na vec. A to je nejaká povahová vlastnosť, o tej sme sa teraz bavili. A druhá vec je, že ty musíš mať nejaké skúsenosti z toho, čo ideš robiť, aby si objavil nejaký problém. Hej, že je relatívne ťažké, ja som to snáď ešte nevidel v mojej kariére, že by človek prišiel, nestrávil v tom space žiaden čas, hej, v, tom, v tom odvetvi, do ktorého ide a povedal, Hmm, tak ja si myslím, že tu je nejaký problém a ten idem porešiť. Hej, že v našej skúsenosti druhá väčšina startup zakladateľov sú ľudia, ktorí, dajme si príklad Product Boardu napríklad. Product board, Hubert Palán, jedna z najhodnotnejších českých firiem. Ja myslím, že valuácia, aspoň teda na papieri, je 1,5 miliardy dolárov. Hubert bol produktiak Mm. Ja že som sa tak si, lebo ja som sa tiež stretol so Franciskou a tá definícia poloblázna sedí trochu, ale <laughs> on nepočíva tento podcast, takže to je pohode, môžeme, môžeme si robiť rad. A ja akože, ale do mňa by som to vtedy nikdy nepovedal, že niečo takéto, ako keby, že on bol veľmi šikovný, všetko, že Selsak brutálny, hej, že to na ňom bolo vidno strašne, a aj networker a všetko, ale že mne sa to zdalo ja keď som videl, že vlastne, potom som prestal sledovať, tam sme sa chvíľu stretli, ak sme tam i boli z Nice Reply 3 mesiace, na nejakých party a tak sme boli spolu. A mne to strašne prišlo, že je to, nie ten produkt, ale on, že vôbec nemá to jadro, hej, že je to len taký selsa, ktorý by predával čokoľvek, hoci čo iné. A keď som teraz fakt, že pár týždňov dozadu tiež čítal o tom produkt, Board, že wow, že to by som nikdy do neho nepovedal, reálne toto. A to je, to je ďalšie ako, no je tam strašne veľa, čo by sa dalo z toho rozbaliť, čo si zrovna povedal, hej, ale budem sa držať proste akože toho príbehu, ako ho máme zatiaľ na a, a, to je, že ok, ako Hubert prišiel na, na nejaký ako unikátny problém na riešenie. Hubert bol šéfom produktu v Good Data. Je jeden ako z hlavných driverov českého startupového ekosystému sú firmy Romana Staňka. Dôvod, prečo český ekosystém je tak ďaleko proti tomu slovenskému, je ten, že startup ekosystém je taká snehová gula, že niekomu startup vystrelí, on sa niečo naučí na tom vystrelení, ale aj proste ten manažmentský layer pod ním. Hej? A presne akože... A Roman Stanek je ešte taká ako dobrá polarizujúca osobnosť, z ktorého veľa ľudí ako odchádza a zaklada si vlastné veci a hovorí si, fú, tak Roman je debil, ale na druhej strane ma naučili, ako robiť biznis. Hej, čiže Roman asi tiež tento podcast nebude počúvať, ale za čo ho môžem pohovárať trochu. Ale a on ani nemá rád Česko, takže ja ho hovorám rád. Ale faktom je, že on založil tri firmy, každú s nejakým úspechom predal. Hej, ja neviem, jedna išla do Sun Microsystems, to ešte bolo ako v rokoch 2000, čo bolo ako obrovský úspech, aj keď to bolo, ja neviem, 40 miliónov dolárov. A potom mal, takže mal NetBeans, 16 Net a v Good Date narejzoval Series A od Andrisen Horovic v 2009, to bolo že 30 milión dolárov. Dneska to je akože každodenná story, hej, ale v tom čase proste to bola ako obrovská vec, 30 miliónovej Series A 2009. To si pamätám aj ja tu Good Data, že to, toto to, to bolo brutálna vec vtedy. No a vieš, že vtedy ako všetky sa tak ako otvorili oči, ty vole Roma, tak to je riadny makáč. A, a pod ním uh, jeho prvý inžinier bol Jakub Nešetřil, uh, ktorý po troch rokoch odišiel a založil apr to sme zainvestovali a to sa predalo Oracle. Koľko ube... sa to predalo aj to bol tiež veľký úspech, ne? Pár, bolo to veľký úspech, myslím, že sa to ako nikdy nezverejňovalo a povedzme si to takto, že e, tieto firmy musia reportovať každý exit nad 150 alebo niečo také, takže bolo to pod toto číslo, hej. Ale akože na, na ten čas, to, že si kúpil tak dák, do nejakú firmu, proste Oracle v Prahe, hej, toto od 2013 alebo 2014, to proste akorát nejaký veľký úspech. Ale čo to ukazuje je, že takže odišiel Jakub, niečo založil, predalo sa to, urobil si toho ďalší úspech. Tam sa niečo nejakí ľudia naučili, zase založili ďalšie startupy a takto tá snehová gula sa proste ako na seba nabaluje a Roman bol definitívne v tých počiatkoch tej českej snehovej gule a je to jeden z dôvodov, prečo ten český ekosystém dneska je tak ďaleko. Hej. No a ten Huber, teda tam bol head of product a uh, potom išiel si robiť MBA, to už bol v San Francisku. A uh, prišiel a hovorí, a ja som produkťák, nemám pre seba vlastne ako software, kde by som mohol zberať feedback od zákazníka, mohol si definovať, aká je tá produktová roadmap, a synchronizovať sa s tým produktovým tým, kam ten produkt ide. Takže robím ako keby nástroj sám pre seba. Hej? A z pohľadu venture investora toto je ako veľmi dobrá story, preto a hovoríme aj Founder Market Fit, pretože máš nejakého zakladateľa, ktorý videl, ako funguje dobrá firma pod tým Romanom, objavil tam nejaký problém, ktorý, na ktorý mal ako unikátny pohľad, hej, riešil si svoj vlastný problém a hovorí, no tak poďme postaviť nejaký software, ktorý mi tento so, e, problém porieši. Hej, a to je pre nás ako jedno z tých najdôležitejších kritérií, je, že ok, odkiaľ ten človek prišiel na riešenie toho problému. Per, ale to že nemôže byť asi úplne jedno, jedno jediné kritérium, lebo ja keď neviem veľa o tejto storke, ale keď sa pozriem na to, čo hovoríš tak z popisu product boardu mi príde, že to je, to bol ďalší túl jeden z tom, že keby vtedy prišiel niekto za mnou, že čau, idem si tu robiť, alebo mám nejaký produktový tool na tasky a ja neviem, na veci, na feedbacky, tak by som povedal, že, alebo by som videl, že OK, že kámo, ale že však toto sú tu, že už obrovské korporácie majú vlastné, milión startupikov od strela, ja neviem, že celý segment by si vedel nakresliť, popísať chápem, že stále v tom fielde by si mohol nejako uspieť, ale čo bolo ešte za tým, že vlastne to uspoláš až takto, že bol to ten sales dobrý, alebo že to vedel predávať, bol to to, že mal veľký kapitál, že to vedel poriadne robiť kvalitne, že čo bolo podľa teba to, že jeden z tých miliónov ďalších apiek na produkty, projekty, čokoľvek, zrazu vyrástlo do také hodnoty. Hej, takže poďme sa ako oddeliť po tých ako rôznych vrstvách, kde, kde vlastne ako odpadávajú tých investičných kritériách ty Foundry. prvom rade musíme mať ambíciu postaviť niečo fakt veľké prekvapujúco, tam odpíšeš ako venture investor 50% konverzácie. To ako zistíš? Lebo mne napríklad naopak, že ja keď sa bavím, že toto je super, čiže že príde a niekto povie, že ja chcem niečo veľké a tak a vidím, že mám taký feeling, že čo tu akože riešiš, že tak si mi zdá, že nie, že si poloblázen, ale že echt blázen. že, kde je tam tá miera toho, že vidíš, že typek chce niečo veľké? Že čo sa spýta, že lebo veľakrát sa tak pýtajú také veci, že či chceš tú firmu potom predať, alebo aký máš s ňou takúto víziu. Čo tam ty hľadáš? Aha, takže v prvom rade musíš ukázať tú kompetenciu. Hej? Ak, máš, ak chceš tam vybudovať niečo veľké a nevieš čo robíš, tak si blázon. Hej? Ale uh, dajme tomu, že sme si už odškrtli to kritérium, že uh, vieme, prečo tento founder uh, rieši nejaký problém nejakým kvázi unikátnym spôsobom a má nejaké skúsenosti. Je, že má strachil, tú kompetenciu. Takže sám. má nejaký kompetenciu. Takže potom... Uh, to, že ako meriaš pri takomto founderovi, či chce vybudovať niečo veľké, no je to ako kvázi vlastne v tomto ako jednoduché, hej. Um, pozrieš sa ako na to, ako ten človek uvažuje na tým, kde tá firma by mala byť za 3 až 5 rokov. Čo ono tej firmy ako chce. A toto je jediné užitočné cvičenie nejakého ako business plán. Hej, ja vždycky founder hovorím, nerobte ako business plán, budget kvázi finančný, kvôli tomu, aby ste tam vexceli, proste ako hýbali piatimi číslami a ukazovali, aké tržby. Keď bude mať 1% toho trhu a vďaka tomu to kostuje taký veľký biznis, ale uh, je to nejaké ako statement of ambition. Hej? je to nejaké vyjadrenie toho, čo ja považujem za úspech. A určite súčasťou našej konverzácie s každým zakladateľom je, čo to pre te vás znamená úspieť. Teraz ako v číslach sa vám vo, vo, veľkosti. Hej? pre mnoho founderov, tam, kde to ako odpadáva tých 50%, je, je definícia úspechu, aha, mám firmu, ktorú môžem ja správovať, vybudoval som ju, robím ju s ľuďmi, ktorých mám rád a, a je to pre mňa proste taká ako radosť zo života. Tak tam odpadne proste ako tak asi 50% tých founderov, pretože je to skôr ako lifestyleový biznis. A jedna z tých základných ako rozlišení medzi povahou foundera je, že či si maximalizátor kontroly alebo maximalizátor bohatstva. Čo maximalizuješ? Prečo ako optimizuješ? A je relatívne veľa ľudí, ktorí zaklada biznis, pretože chce maximalizovať kontrolu. To znamená, ja chcem byť boss, nechce ma do toho niekto kecal, chcem mať proste svoju pohodičku, svoju partiu a proste to je ako moje moto, hej? A to je akože super, ale asi to nie je super nastavenie pre vzťah s venture investor. A mnoho ľudí, ale si to nevie ako povedať dopredu. To len vidíš akože z tej konverzácie, že vlastne mu dochádzajú práchy, dajme tomu, a tak príde sa tým venture investorom a hovorí, no ešte čo, ja by som strašne rád, vlastne aby mi nikto do toho biznisu nekecal, ale dochádza mi tu cash, tak na nejaký rok by sa by zišlo, aby vydal tak do prachy. Proste, hej? A takýchto konverzácií ako nemáme málo. Takže je dôležité si proste povedať, prečo ten biznis zakladáš. Zakladáš ho, lebo chceš byť King of the Hill, v tom prípade aj radšej neber investičné alebo venture prachy. Alebo chceš vytvoriť niečo ako fakt veľké a chceš maximalizovať tú veľkosť a preto do toho ideš a v tom prípade si na správnom mieste. Hej, čiže to je, nazvime to nejaký, nejaký ako prvý, taký akože prvá vrstva toho, kde to odpada. Druhá, a toto je tá ako asi najkomplikovanejšia pre stredo Európanov, je, my investujeme v IT. Hej, a preto nejaké technologické zázemie e, toho tímu tam musí byť. A takže dá sa skrátke povedať, že investujem väčšinou do ajťakov. A ten problém toho úspieť v startup svete je, že ty musí byť aj dobrý ajťak, ale musí byť fakt dobrý salesak. A keď nechceš predávať, tak ten úspech nedosiahneš. A to, kde, vieš, keď sme nastali do product boardu, product board nebol či prvý produkt pre produktových manažerov na svete, hej. Ale čo bol, Uh, bolo Hubert prišiel a sám vyhasli o prvé 2 milióny dolárov ARR. Žiaden salesak. Nikto. Hej, bol tam ako Hubert s danom, uh, vôbec prvá iterácia toho produktu, myslím, že bolo 14 verzií predtým, než niečo šipli zákazníkovi. A, ale on ako ten produťák proste akože vedel po čom ide, vedel to proste predať a tak dlho chodil za tými zákazníkmi, asi to niekto ako ultimátne od neho kúpil. A to je to, kde už keď my zainvestujeme, väčšina tých startupov niekde ako zlyháva. A to je v tej schopnosti a ochote sa pretransformovať z zajťaka, ktorý tam kúti na produkte, na salesaka, ktorý ten produkt predáva. Ja myslím, že základný rozdiel medzi americkým mindsetom a európskym mindsetom ako budovanie startupov je, že Európan si myslí, že startupová vojna sa vyhráva na produkte. Američan si myslí, že startupová vojna sa vyhráva na distribúcii. A klasický súboj teda vyzerá tak, že dojde ten Európan, ktorý má vypiplány produkt, proste všetky páčky, hej, svetla svietia, stierače stierajú, proste vytunené puklice. A potom dojde Američan, kde proste 404, proste hej, tu a hen tam, proste toto nejde, je to tam celé nejaké zbaslené, ale vie to predať proste, hej. A na konci dňa v tejto konfrontácii, teraz som to riešil s Peťom Irikovským um, v Exponej, že a je tiež taký hustler. No. Je, yeah, ale aj yeah. oni presne akože narazili na to, že Peťo vedel predať a, a tie Američania, ale ktorí ich kúpili, mali o mnoho šitoznejší produkt, ale vedeli to predať na tom veľkom trhu. Exponia mala super produkt, ale predával ho najskôr na lokálnych trhoch, potom išla do Anglicka, tak ako trh po trhu. A to v mojej skúsenosti ako nikdy nefunguje. A v tomto tá ochota a to, čo oddelovalo Huberta od bežného foundra, je vlastne, to aj sám popísal, hej, že podľa nás tú kompetenc mal, ale zároveň ako tú produktovú technologickú, ale zároveň mal ako super kompetenciu niečo predávať. A, a myslím, že keď sa tieto veci zídu dohromady, lebo ty nepredávaš len zákazníkom, musíš predávať investorom a hlavne musíš predávať zamestnancom. A to je číslo jeden vec, ktorú ty vidíš, že dobrý salesák, jemu sa strašne ľahko buduje ten core team. Hej, on proste príde, každého nadchne, každý oh, toto je super, proste s týmto typkom to idem robiť. A vie ťa nadchnúť pre tú misiu. A to vidíš v tom základe, hej, že job CEO ultimátne je komunikovať víziu, udržovať tú firmu pri živote cez funding a hajrovať tam ako ačkový tým. To je jediné, čo ten CEO tam dlhodobo ako robí. A, a, a všetky tieto tri veci sú o salese. -a. A, a, ty musíš mať tú schopnosť proste sa ako prerodiť do toho, ktorý tieto tri veci dáva ako excelentne. Teraz si mi zabil otázku, lebo som si myslel, som sa chcel spýtať, že či to musí byť v jednom človeku, že technický sales, lebo to je fakt, že unikátna kombinácia, že vieš robiť aj dobré sales a fakt, že dobre. A, alebo môže byť aj nejaký core team, že vidí, že týpek je tam nejaký že brutálny ITčkár, ale nevie pomaly rozprávať, ale má tam svojho salesaka, svojho CEO, ktorý je zase dobrý manažer. Že vie to byť aj takto nakombinované, nie? Vie, vie, to byť nakombinované, ale myslím si, že ten CEO nemôže byť ako keby čisto salesa, ktorý ako keby nerozumie tomu produktu alebo nemá cit pre ten produkt že ty Vieš, lebo kopec... Chápem, ale že, že, musí, že vie, že akože má nejaký technický background, že nemusí to byť nejaký hardcore akože človek, a... ale že hlavne je ako salesak. Teraz a... ma... No? Možno, že dám taký príklad, len že pozri, ja sa snažím byť CEO a nemám technický background, hej, ale, akože, ale pri startupoch som strávil 10 rokov a som, som relatívne že v tom produkte s tými technológmi proste sedíme tam spolu, som na všetkých tých meetingoch, kde sa rozhoduje, jak tá technológia bude vyzerať, jak vyzerá ten backend a, a, a niekde musím aspoň chápať proste akože aká je tá logika toho, jak ten produkt má fungovať a kam ako smeruje a na čom je postavený, aby som vedel udávať tú viziu toho produktu do budúcna. Keď sa bavíme ešte o tých tímoch, tak špeciálne v tých firmách je pre teba dôle, alebo podľa teba pre ten úspech dôležité, že to má byť jeden človek, ktorý to celé driveuje, že niekedy je taký tým, že my sme tu traja ľudia, tento je it ja som ten zakladateľ, manažer, ale my sme tu takí akože rovnakí a nikto nevie poriadne, kto tu vedie tú firmu. Tom, alebo je naopak pre teba dôležité, že to musí byť jeden človek, ktorý má tú víziu, on to celé driveuje a má tam samozrejme ľudí, s ktorými to začal, ale že on je ten hlavný človek a že je to keby vnútorne v tom týme nespochybniteľné, alebo každý to tak mm. chápe a vidí, že je to jeho produkt a on to tlačí. Jedna zo základných chýb, ktorú zakladatelia robia, je, že proste založia firmu so svojimi kamošmi. Problém toho e, povedať, a Mišo, ja ťa mám rád, radi si spolu vypijeme, pod založujeme spolu nejaký biznis. Je, že dobrí kamoši sú typicky veľmi podobní ľudia, preto sa ako majú radi. A ono je vlastne akože sranda s tým kamošom tam ako sedieť, hej, v tej firme, ale otázka je, OK, akú unikátnu hodnotu každý z nás predáva. Každý z nás je nejaký biznisák, hej, trošku sa rozumie do toho produktu, ale hlavne je dobrý ako v salese. A, a, tým pádom ten skill set je ako veľmi podobný. A my, čo hľadáme na tých founding tímoch, je, sú ľudia, s ktorými samozrejme ty musíš vedieť vychádzať aj v tých krizových situáciách, a nemusí to byť tvoj dobrý kamoš, ale musí mať veľmi komplementárny skill k tomu, čo máš ty. To znamená, že pre mňa vždycky ako ideálne kombo toho zakladateľa je presne akože nejaký hardcore ITčkár, ktorý tam má niekoho, kto vie zase dobre predávať a ešte je tam niekto napríklad ako z toho spaceu, ktorý sa dobre rozumie tej konkrétnej problematike, po ktorej ideš. Niekedy sa tento skill set do jedného človeka, niekedy do dvoch, niekedy do troch. Takže nedá sa to... Není nejaká jasná formulka, ako to má ako vyzerať dobre. Ale viem ti povedať, že je dobrá formulka v tom, hľadať, keď, keď si ako zakladateľ, alebo zvažuješ startup, hľadať o ľudí, ktorí ťa doplňujú a jasné, že a, a musíte vedieť spolu vychádzať, ale je to o mnoho lepšie, než spolu vychádzať super a byť si veľmi podobný a mať ten istý skill set. Myslím, že Ray Dalio, on tak hovoril, tak, mne sa toto celkom vyčistilo, že, hovoril, no, že ty foundry, keď s niekým zakladáš, že hodnoty by ste mali mať rovnaké, že vidieť ale... svet rovnako, ale že skill totálne odlišný, aby ste sa presne Uh, presne doplňali. Ale stále, keď sme sa tu bavili, mi chodila jedna otázka, že bavili sme sa tu veľa o SELSE v takom tom širokom slova zmysle, čo je podľa teba dobrý SELSE, kto je dobrý SELSE, -ak? aké sú to vlastnosti. Hej, a, uh, presne akože je, je to super otázka a vracia sa aj k tomu, že prečo je niekto vo venture kapitále dobrý v predávaní LP a niekto dobrý v dobrých predávaní ako podnikateľom. A, je, že Jedna z základných chýb alebo základných predstav o dobrom salesaku je, že je to človek, ktorý veľa a dobre rozpráva. Ale vlastne podľa mňa je opak pravdou. Dobrý salesak je niekto, kto vie rád a dobre počúva. Pretože rola salesu, hlavne v, v počiatočných fázach startupu, není nutne vygenerovať čím viacej tržieb. Ale získať čím viacej spätnej väzby od zákazníka na ten produkt alebo na ten problém, ktorý pre toho zákazníka riešiš. Hej, že problém salesáka, ktorý vie proste predať Eskimakovi iglu, je, že on zákazníkovi asi teda natlačí nejaký produkt. Lenže ten problém je, že pokiaľ ten produkt nerieši dlhodobo nejaký problém toho zákazníka, tak ten zákazník skoro alebo neskôr odíde, pretože nejaký CFO sa povedal na ten produkt a povie, však to tu nikto nepoužíva, na čo to máme. Hej. A z tohto pohľadu preto je pre mňa niekto, kto je fakt dobrý salesák, niekto, kto v prvom rade je ochotný dobre počúvať a až následne vie dobre rozprávať. A, a, a tam si myslím, že veľa ako dobrých salesákov vlastne ako zlíhava, pretože si myslím, že keď niekomu natlačím tie kaleráby, tak to je ako základ úspechu. Ty si teraz founder v svojom nejakom startupe, ktorý je v stealth bode, To znamená, že ako keby, že je tajný a z mojej, z mojej ako keby, že skúsenosti, neviem vôbec o čom to je, ja som zvedavý, čo mi povieš, ale z mojej skúsenosti väčšinou, keď ja som videl niekoho, že má startup, ktorý je stealth mode, tak to bol fail, hej, alebo že to bolo také, že ten človek presne nemal, to, nevedel, tým, že si v stealth mode, tak keby nevedel pobehovať úplne po tom trhu a riešiť tie problémy a že riešil si niečo, čo on si myslel, že je nejaký case a vo väčšine prípadov to nechcel niekomu povedať, a, lebo to bola iba nejaká umelé ohrozenie, že reálne by sa nič nestalo, hej. Že, Neviem, či ty môžeš povedať, na čo robíš, alebo skús skôr povedať, že prečo z tvojho pohľadu to, čo ty teraz robíš, máš v tom, ako keby, že stal v mode, alebo že nepovieš, že reálne robím na takejto apke na takomto projekte, ale že na niečom robím. Uh, stealth je myslím, že jeden z top 5 zamestnávateľov na LinkedIn, mimochodom. V <laughs> um, uh, prvom rade, veľmi rád ti poviem, čo robím, hej. Uh, Není to o tom, nie sme stealth kvôli tomu, že by sme nechceli ľuďom hovoriť, čo robíme. Sme stealth kvôli tomu, že to, čo robíme, sa za tri mesiaci môže radikálne zmeniť a nechcem vyzerať k totálny magor, keď tam každé 3 mesiace budem popisovať, čo robím. <laughs> uh, a uh, prečo je niekto ako keby v stealth mode, m, niekto je tam aj roky, je, že <laughs> ja som sa to musel na LinkedIn v prvom rade kvôli tomu, aby som jasne naznačil ľuďom, že nechcem pozerať na biznis plány a dávať cash. Ja stále angel investujem, ale angel investujem len do ľudí, ktorých poznám a, a mám nejaké netvorodky, ale tie business plány chodia. Čiže snažil som sa eliminovať, koľko plánov mi príde cez LinkedIn, proste tu nemá a, a To je taká ako taktická vec. Um, na druhej strane, prečo tí ľudia to robia, je, aha, ja ako founder, keď sa vráciame k tým kritériám, ja som vlastne ako pomerne šitozný founder. Hej, keď sa pozrieš na to, čo my v tých founderoch hľadáme. Mm -hmm o žiadnom odvetví. Myslím, že skôr ako na tom spektre toho kompletného. Že... Prvom rádi som blázon kvôli tomu, že keď, už, keď som ti popísal, že ten venture fond, keď už je úspešný, tak generuje tie returns spomenie konzistentne, tak prvá bláznost to je, že prečo to prdele ako si odišiel, ty vole? Máš tam ako super rozbehnutú mašinu, si 10 rokov, celé si to odmakalo od začiatku, a teraz proste, keď ste na tom vrchole a môžeš proste akože získavať tie dividendy z toho, tak si ako odišiel. Čiže to je prvá ako bláznovina. No, to mi... Prečo si odišiel? Uh, jo, ja som si že to je skôr retorická otázka, ale... Um, Pozri, uh, ja sa... Vždycky som sa ja pozrel na moju konkrétnu uh, kariéru a trajektóriu ako schopnosť nastaviť sa čím strmšej learning curve. A preto ja som si vždycky proste ako v krede vlastne vymýšľal daču nové. Hej, že ja, preto som išiel proste ako otvárať našu pobočku do Ameriky. pretože som si povedal, chlapi, už to tu proste robíme 5-6 rokov, je to taký ako repetitívny proces, už mu ako rozumiem, relatívne málo sa učím a teraz chcem ísť proste do tej veľkej arény s tými big boys, hej. Tak sme išli proste tam. Malo to aj nejaké jasné proste ako biznis ciele, prečo sme tam šli. Hej, pomáhame startupmi s globálnou ambíciou, tak by sa asi patrilo tam niekoho mať, aby sme tým startupom mohli reálne pomôcť. Tá misia bola ako relatívne úspešná na nejakých frontoch. A, ale manželka sa už chcela vrátiť domov. Uh, hej, akože na život je ten, hlavne s rodinou je akože to San Francisco fakt náročné. Takže sme prišli domov a v tom čase uh, si UiPath, taká naša ako jedna z tých veľkých hviezd, prešla všetkými tými veľkými kolami, hej, urobila sa proste IPO na New York Stock Exchange pri 40 miliardovej dolarovej valuácii a teraz sa sme mali zrealizovať nový fond. A ja som si hovoril, OK, ako si viem vlastne nastaviť nejakú ako strmú learning curve teraz, keď som zase naspäť doma v Prahe a mám urobiť ďalší ako 10-ročný komitment tomu fondu. Hej, lebo to taká je životnosť toho fondu a keď to robíš poctivo, tak by sa mal komitnúť na celý ten fond. A ja vlastne prišiel, že už som nenašiel tú schopnosť nájsť si, čo sa budem radikálne nového učiť. A druhá vec je, že úplne otvorene šanca, že nejaká ďalšia firma s valuáciou 40 miliard dolárov pre predstavu, hej, UiPath bolo druhé najväčšie enterprise software IPO v histórii enterprise software a trafili sme ho na vrchu nejakého valuačného piku, ktorý sa podľa mňa už asi nikdy nevráti, alebo určite nie ako v najbližšej dekáde. A, a teraz si poveda, že OK, a aká je šanca, že vôbec budeme schopní ako zopakovať niečo také ďalších 10 rokov? Podľa mňa tá šanca je ako, ja neviem, 0, niečo percenta. A teraz si hovorím, dobre, tak budem ďalších 10 rokov v práci, ktorú som robil posledných 10 rokov, bez schopnosti nájsť si tam nejaký ako learning curve, a čo, takže tam vlastne budem sedieť a zbierať tie práchy no, Môj plavecký tréner uh, to hovorí, že už spomína, by si už iba spomínal na staré dobré časy. <laughs> a, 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 a to je tam, kde sa ten startupový ekosystém dneska nachádza mimochodom, hej, že UiPath je pri valuácii 40 miliard na IPO a dneska mám valuáciu 7. Hej, a väčšina tých startupov, ktoré nie sú na tom IPO, to znamená, že ty tam nemôžeš predávať tie akcie, tak sa proste pozerajú na firmu, ktorá na papieri bude mať hodnotu 20-30% toho, čo je tá posledná valuácia, ktorú niekde ako hrde zverejňovali. A teraz oni si musia hovoriť, ty vole, tak teraz ďalších 5 rokov mi bude trvať len, aby som sa dopracoval do tej valuácie, ktorú som už raz mal a tu vôbec neviem, čo to ako vôbec stane. To je naš krásny bod. Na odbočia, vrátim sa k tomu podnikaniu, ale tieto valuácie, to je uh, veľmi dobrá vec sa na to, ako keby, že aj, aj chápať, aj pozerať, lebo viacero fandrov presne vidí to PR a valuácie, tie top. A to cez tú koronu, myslím, že rok, dva dozadu to bolo, že to bolo aj pri sásových túloch, že to bolo také výhrodne, že to boli 40 násobky obratu a takéto veci. A potom tí foundry, keď aj chcú ro, rozmýšľať nad nejakú investíciu alebo predať firmu alebo nad svoj hodnotou tej firmy a pozrieš sa na nejaký pik, ktorý však tak pokrešoval teraz, že ti dávajú takže dvoj, štvor na obratu a ešte aj to vyjednávaš a, hrotiš to. Takže niekedy aj tá situácia na trhu je strašne dôležitá pre tú valuáciu. Ja som vždy to tak bral, že vybuduješ však dobrú firmu a relatívne je to jedno, aká je situácia na trhu, ale fakt to tak nebolo, že posledný rok to bolo také bláznost, že keď si to vtedy nejako dobre trafil, predal, tak to sa už asi nezopakuje dlhé, dlhé roky. No. A, to je ďalšia vec, ktorá ako keby toho zakladateľa, ďalšia tá vlastnosť, ktorú teraz tých zakladateľov vidíš. Čo sa s tou firmou stane, keď si všetci uvedomia, že sa zrovna pretočili hodinky o 4 až 5 rokov dozadu? Jak na to zareaguje ten manažment, ktorý bol nahajrovaný, keď options mali nejakú valuáciu a dneska tie ich práchy proste majú proste petinovú hodnotu. Hej? A teraz to vidíš vo vnútri tých startupov, že z čoho je ten startup skutočne vyrobený. Pretože product market fit a takéto ako raketový rast vie zakryť veľa problémov. A oni sa všetky ako v momente, keď sa tej firme prestane dáriť. A, a môžem ti povedať, že mnoho firiem, ktoré dneska proste nejakým spôsobom Uh, my vnímame ako mega úspešných, lebo neviem, aká valuácia, neviem čo, tak akože vo vnútri v tých črevách tej firmy je to ako totálny kolaps, hej. Ľudia odchádzajú, proste totálna demotivácia, hej. Tá, tá, ten, ten rast každej tej firmy sa spomaluje, proste je to ako super, super náročné obdobie. To je o toto obdobie, ale to je podľa, že pri tých startupoch veľakrát to je aj že bežná vec, že keď vidím niektorých ľudí na titulkách Forbesu a tak a potom vieš tú skutočnosť, ja, že je ale... tak, to akože ide až dlhé roky, že to není niečo, že aha, teraz sa to stalo. Že tak na, veľakrát ten akože PR svet alebo ten, ten obal, alebo to, čo si ľudia myslia, ak tí fundry vedia dobre salesovať, chodia po konferá, chodia dávať rozhovory, a že realita je taká, že tá firma a firma za chvíľu, nie, že končí, ale že vôbec nie, možno aj veľa prežije, ale vôbec to nie je také akože slávne a valuačné, tak ako by sa mohlo, mohlo zdať. Ale chcel som ťa, že ty si taký podnikateľ, do ktorého niečo by som zainvestoval, lebo som sa teda ťa spýtal, čo robíš a už 20 minút rozprávaš. <laughs> a vecí, si iné, je iné vecí, A to ja vždy mám tie, že jedna z pravda takých kritérií je, že väčšinou už teraz, keď mne tiež posiel veľa plánov, alebo sa chcú radiť o podnikaní, ja, tam, že ja si dávam veľmi taký pozor na tú jasnosť a čistotu toho, čo ten človek že vie, čo robí. Hej? Že keď sa ho spýtam, alebo príde a že dobre, ja mám takéto startupy a že dobre, že čo robíš? Teraz počujem 15 minút veci všelijakých, ktorých mi po 5 minútach ide vybuchnúť hlava, že ja tomu nerozumiem. A, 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 tak neviem, či to je tým, že som hlúpi, ale väčšinou je to tým, že tí, tí, ľudia nemajú poriadok v tej hlave. Hej? A tak skús mi, daj teraz ty taký vzorový, ty si dobrý salesak, nie že určite, ale si dobrý sjelsak, daj taký vzorový pitch, uh, elevator pitch, čo ty môžeš povedať o svojom podnikaní teraz, že čo robíš, tak akože, aby som ja chcel do za teba zainvestovať. Pos posledná rýchla odbočka je, <laughs> že... Dobre, tak že tá clarity of thought je jednoznačne jeden z najlepších ako ukazovateľov, aký dobrý si salesak. To normálne akože mám niekde taký ako PowerPoint, že čo hľadáme v zakladateľoch a toto, čo si teraz tak tá clarity of thought je jedna z proste top 3 veci. Môj elevator pitch. Uh, Snažíme sa pomôcť zarobiť sociálnym sieťam miliardy dolárov tým, že dovolujeme im odmeňovať užívateľov, keď im dajú svoje marketingové dáta. Uh -huh. Čiže reálne predávate dáta, či im zbierate dáta pre sociálne sieťa, alebo im predávate. Reálne uh, hovoríme tým sociálnym sieťam, ponúkni tomu užívateľovi nejakú odmenu za to, že tebe dá tie marketingové dáta. Pretože sociálne siete za posledný rok až dva prišli o desiatky miliardov, do, miliard dolarov v tržbách kvôli tomu, že Apple a Google ich od, prosím? Hej, reguláciám, alebo no, Apple a Google ich okay. ich ocekli od, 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 od dát. A, a ja hovorím, aha, doteraz vždycky užívateľ v sociálnych sieťach bol produkt. <laughs> Hej, že if you are not paying... Uh, then, then you are, uh, you are uh, the ones uh, how the company is getting paid. Hey? To, to, sorry, že zase teraz ja odbočku, si tiež presne pamätá, že so boli aj také konfere, uh, tiež investorské, kde bola, bola že zadarmo a ešte mušok, ktorý teraz Silicon veľmi dlho žije a sedel vedľa mňa, to bol tu na Slovensku a presne povedal, že že počúvaj, toto je zadarmo na da tú že no, no. Že, mm, tak keď je zadarmo, tak my sme ten produkt vlastne. A, že, a vtedy som si tak uvedol, že oh fuck, vlastne áno, že ja som tu, ale oni mi to predávajú celé, ja som si myslel, že aký som rád, že som niekde došiel a že niečo získam ja, ale ja som bol proste ten, čo, čo ho predávam. Je to, je to presne ako hovoríš, hej, presne. No a čo my vlastne hovoríme tým, tým, sociálnym sieťam je, aha, tak tomu užívateľu niečo ponúkni, a nechaj jeho rozhodovať o tom, komu tie dáta dá alebo nie. A my sme vlastne vymysleli nejaký ako backend, ktorý jednoducho dovoluje sociálnym sieťam odovzdať vlastníctvo tých marketingových dát do rúk koncovému užívateľovi a rozhodnúť sa, komu aké dáta dá na výmenu za niečo. A to niečo môže byť YouTube bez reklamy. To niečo môže byť Blue Checkmark proste na Instači, aby si mal ako väčší reach proste ako na týchto. Hej, je proste ako sadať nejaký odmen a hovoríme... Tak pozri, keď prichádzaš o miliardy dolárov, no tak niečo malé tomu užívateľovi ponúkni. Väčšina z nich vlastne, ich vôbec ako či tie dáta da dávajú alebo nie. Ja napríklad som vo vnútri presvedčený o tom, že dávať dáta v nejakej rozumnej miere je dobrá vec, pretože reklamy uvidíš tak či tak a aspoň tie reklamy budú pre teba relevantné, nie je to nejaká kompletná hovedina. Mm. Tak trvá to trochu viac 30 sekúnd. Hej, tajmu, super, ja, dobre, pochopil som. Vedel by som sa pýtať ďalej, že tie máte, že čo, či robíte tomu túl a takéto veci, ale uh, aby sme za teba nerobili nejakú reklamu. Uh, <laughs> uh, uvidíme. A máš aj narajsované peniaze nejaké, hej? Či robíš to zo svojich sám zatiaľ? Buď uh, hej, akože uh, zase na tejto odpovedi môžem straviť 30 sekúnd aj 30 minút. Uh, nejaký kompromis bude minútová odpoveď, ktorá hovorí Uh, najviac, dilutive, najviac percent odozdáš predtým, než máš ako zákazníka Product Market Fit. A podľa mňa sú dva typy investícií, kedy, alebo dva typy scenárov, kedy zobrať prachy. Jeden je, že teda potrebuješ vyvinúť ten produkt a takomu ho predať. To je veľmi drahý kapitál. Hej, tam odozdaš veľa percent za relatívne málo peňazí. My máme tú luxusnú pozíciu, že si môžeme túto časť ako zafinancovať sami. A dohodli sme sa, že nebudeme brať žiadne peniaze od nikoho vonkajšieho, dokým nemáme zákazníkov a nejaké tržby a nemáme máme ten projekt Market Feed, Hej? A potom na škálovanie toho startupu budeme realizovať. Super, to si Google. veľmi dobre povedal, lebo <coughs> takto by sa to presne aj malo robiť. Hej? Ale tak nie, každý si môže zaplatiť za to, ale hej. že v zásade je to, ja tiež keď vidím, že v niektorých firmách, keď tam majú že 30-40 nejakí shareholdery, ktorí keď sa so pred desiatimi rokmi povie, že za, za 10 tisíc alebo tak zainvestoval a má tam 30-40% vo firme, ktorá má teraz že miliónové zisky alebo niečo podobné, tak a zase na druhú stranu je to veľmi riziková investícia ako takých, a kopec takých aj padne. Skúsme a, uzavrieť túto tému akože investovania alebo a, Super hovorí, že strašne veľa som sa ja podozvedal, aj sa mi tak pospájali veci. Dokonca taká psychoterapeutická mi padla, že ja tiež hľadám stále tu, akože uh, sa učím, hej, a že ty si to povedal, že steep learning curve, hej, že to, a že vlastne keď si to povedal, som si aj ja uvedomil, že to je jeden aj veľký driver pre mňa, že prečo vždy aj nejaké nové biznisy, nové veci základám, riešim aj napríklad politiku, že to je jedna z motivácií, ktorá mňa osobne tam driveuje, že je to pre mňa veľa nového, učím sa a podobne, že je to veľký challenge aj. Takže to bolo super a myslím si, že veľmi veľa founderov a, a investorov a ľudí, ktorí zakladajú iné firmy a majú toto, hej, že jednu vybudoval, ale mu to nestačí a chce sa znova niečo učiť a skúšať, že či to vie znova a škálovať a podobne. Ale teraz je celkom také móde aj sociálne investovanie alebo rôzne platformy a crowdberry, kde aj ľudia, že za, v širšie masy aj za 5, za 10 tisíc eur, aj takéto tikety vedia investovať do rôznych takýchto maličkých firiem, ktoré možno nie sú úplne všetky akože top startupy alebo také, že s takým rojkami, ale sú tam aj veľmi zaujímavé firmy, Pekne stabilné, vieš mať z toho zaujímavé, zaujímavé zisky, či už nejaké dividendy, alebo potom aj nejakú zaujímavejšiu návratnosť, že keď dá niekto 10 tisíc eur a o 3, o 4, 5 rokov si to predá za 30, 40, je to nejaká zaujímavá návratnosť, ktorú by asi inde, inde nedosiahol. Samozrejme, že ja veľmi že rizikovám, ale podľa mňa povedz, keď nie, že to by malo byť aj súčasťou ako portfólia ľudí, aj takéto investície. A, a ma také dve otázky. Jedna, že koľko z tvojej skúsenosti, možno koľko to máš ty, že percent takéhoto portfólia svojho investičného by malo byť v takýchto rizikových, že či buď do venture fundu dáš nejakého, alebo do takýchto platform. To je taká prvá, to môžeš aj číslo povedať, alebo, ale potom ma zaujíma, že čo by si ty odporúčil ako skúsený investor, takýmto ľuďom, ktorí úplne, že nemajú, ako vybrať si takúto firmu. Hej, že prídem neviem, na CrowdBerry platformu, príklad, alebo na hoci inú, kde sú nejaké rôzne uh, investície, ktoré sú nejak predžuté, v niečom asi sú nejaké dobré, ale aj z nich niektoré skrachujú. Že ako by si niekomu povedal, že na základ čoho by si, by si mohli vybrať, uh, lebo aj si, vieš, otvoríš si ten report, nerozumieš tomu úplne, sú tam nejaké čísla, business plan, ľudia tomu akože nerozumejú, sú buď zamestnanci niekde inde, alebo podnikatelia. Menší, že čo by si ty povedal, a nejaké tvoje odporúčania, že takýmto ľuďom, ktorí by chceli investovať menšom do rizikového kapitálu, keď to takto názva. Dobre, tak uh, poďme najskôr k tejto otázke a potom sa môžeme aj vrátiť k tomu, ako investujem ja, pretože tie dve veci, podľa mňa, sú ako dosť odlišné. Hej? Že prvom rade, podľa mňa, každý človek, ktorý zvážne investície do startupov, si musí povedať, prečo to robí. Uh, Buď sa na tom zarobiť prachy, Môže sa chcieť niečo naučiť, môže chcieť, páči sa mu tá misia toho konkrétneho startupu, chce proste v niečom zmeniť svet a toto je ten spôsob, jak, to, jak, jak sa chce podielať na tej zmene. Takže v prvom rade si musí ako ujasniť, prečo to robí. Hej, prvá vec, že chce zarobiť prachy. Hej, a my, my sa poďme baviť o tom, že chce zarobiť prachy. Poďme si musí povedať, že OK, aký dobrý si myslím, že som ja sám vo vyhodnocovaní e, toho, či ten startup prachy zarobí alebo nie. Problém človeka... E, človek ako homo sapiens, nikoho konkrétneho, je, že si vo veľa aktivitách, ktoré máš pod kontrolou, myslíš, že ich robíš lepšie, nech ich reálne robíš. Uh -huh. Hej, klasický príklad... <laughs> klasický príklad je uh, investovanie do akciových trhov. Strašne veľa ľudí to robí, myslí si, že sú v tom strašne frajeri, ale potom sa ukáže, že uh, keď dáš prachy ako aktívny, ako manažer, hej, a stockpikuješ tam versus, že to dáš niekde pasívne do nejakého etf tak to etf zarobí dvakrát toľko ako priemerný proste ako investor, ktorý to robí ako aktívne, hej. A e, preto moje ako číslo jeden doporučenie je, že pre 90% ľudí nemajú najmenších potúch, ktorý startup bude úspešný alebo nie. A v tomto ja si myslím, že Crowdery mám strašne rád, to super chalani, myslím, že tam je veľa zaujímavých investícií, ale čo je ich business model? Hej. Ultimátne ich business model je narejzovať na, nejaké, na nejaký projekt nejaké peniaze a zobrať si z toho nejaké fičko. A myslím si, že je tam ľahký konflikt záujmov v tom, že áno, samozrejme, oni dávajú tiež nejaké peniaze do toho projektu, ale v zásade pre nich tieto externé peniaze sú nejaká leverage, ktorú ty máš na ten konkrétny projekt. Hej, to znamená, že ak to vyjde, tak zarobím relatívne veľa, ak to nevyjde, tak som zarobil to malé percentu, ktoré som vložil. A čo ma to rozdalo proti venture kapitálu? To je že, isté, že... No lenže uh, Crowdberry uh, alebo ak akákoľvek public platforma je v zásade o tom, že čím viacej dealov donesiem, tým viacej peňazí pozbieram, a, a, a tým viacej fíčok získam. Uh -huh. Že nemáš celý ten fond na nejaké rojku, uh -huh. ale že máš tiež separátne veci uh -huh. ktoré, a je ti jedno, či je úspešná, neúspešná, lebo vlastne zarábáš na tom fíčku. Alebo tak, okay, chápem hey, to. a, a presne, a teraz ja som napríklad investorom vo viacerých takých tých angelist syndikátoch, kde je človek, ktorý nemá fond, ale hovorí, aha, tu som našiel zaujímavý deal, pod mnou do neho investovať. A potom má iné investície, kde je nejaký fondový manažer, ktorý hovorí, aha, ja som narezol toľko peňazí a tie peniaze idem nainvestovať do najlepších startupov, ktoré vidím. Títo dvaja majú úplne iný záujem v tom, koľko a aký typ dealov robia. Pretože tá prvá skupina je motivovaná robiť veľa dealov, tá druhá skupina je motivovaná maximalizovať ziskovosť toho konkrétneho balíku peňazí, ktorý majú. Hej, čiže ja keby som sa rozhodoval, či dávať peniaze konkrétny, do konkrétnych startupov, tak by som sa v prvom rade pozeral na to, Prečo to, ten fond, prečo to ako robí, prečo tú príležitosť vidím, ako sa ku mne dostala. Ak, so, ak ju vidím kvôli tomu, že ten manažér dostáva nejaké prachy za to, že čím viacej peniazy narezuje, tak si hovorím, OK, tak to musí byť fakt dobrý vo vyhodnocovaní toho, do čoho chceš investovať a do čoho nie. 90% ľudí podľa mňa nemá páru. Takže všetkým týmto by som doporučil radšej si vyberte nejakého fondového manažéra, ktorý si myslíte, že je dobrý, ideálne už má nejaký track record. A povedzte, OK, tak tu máš ten balík peňazí, choď maximalizovať hodnotu tohto balíku, hej, a urob to. Takže to je ako skôr moje doporučenie. Mm, no. OK, že ta, pri tom crowdberry, alebo hovorím, že to není ich, ale že hoci aká tak je presne ten biznis model, je taká motivácia, ktorá vždy smeruje tie aktivity nejakým smerom, ale na druhú stranu oni aj musia mať, že dobré investície, aby to ľudia používali. Vieš, keby si mali iba, že ja tu naháďam každú firmu, ktorá ide okolo a je mi jedno, či je úspešná alebo není, tak v zásade tá moja platforma nebude úspešná, lebo uvidia ľudia, že tam ne, nezarábajú, alebo jedna podľa mňa z, z, vecí, prečo aj crowdberry sa darí, je, že majú napríklad Jim Beam, alebo takéto veci, ktoré sú tiež a vedia si tým, si tým, predávať, že akí sú oni dobrí, ako keby že investori. Čiže mne to nejakú záruku dáva, ale že ako by si tí uh, lebo 5, 10 tisíc alebo takéto malé tikety úplne, že nevedia nejakým fondovým manažerom uh, robiť. Teraz myslíš, že akože venture capital fondovým, hej, alebo Um, hej, že... vo um... väčšinou, čo je, aspoň ja viem, neviem, že, aký ste mali vy najnižší tiket, hej, že v krade, alebo tak, že to bolo asi 100 litrov, alebo tak, nie? Eur. Či... Hej, hej. Uh, dve poznámky na to. Jedna je, že na, uh, napríklad crowdfundingové platformy sú veľmi dobré B2C startupy, hej, pretože koncový užívateľ proste pozná ten brand. Uh, vie si nejakým spôsobom uh, ako vyhodnotiť, že OK, používam ho, je dobrý, není dobrý, Jim beam, proste chodím do fitka, uh, kupujem si ich proteín, alebo ich oblečko, hej, takže áno. Uh, môže byť dôvod, prečo v tom konkrétnom, uh, v tej konkrétnej situácii Jim Beam si povieš, aha, mám rád tú značku, uh, ja ju používam do fitka, chcem byť súčasťou tej story, dávim prachy. A to si myslím, že je úplne fér. Uh, ako dať peniaze fondovým manažerom? Väčšina fondov už dneska má nejaký nástroj, kde povedia proste nejakí kamoši, aha, ja proste nemám stoká, ktoré by som dal, mám 10, hej. A my povieme, dobre, hej, a máš nejaký roll-up vehicle, nejaký na, SPVčko, nejaká entita, ktorá ako spája tieto menšie vklady e, a dá ich dohromady a, a, a strčí ich tam. Čiže dneska niekde je to náročnejšie, viem, že napríklad pre nás bol toto ako trochu ako legislatívny problém, či to v nejakých jurisdikciách ide alebo nie ale na konci dňa mnohokrát ja fungujem tak, že niekde som si vybavil nejaký investičný tiket, ja sa tvárim, že je to celé moje a niekde vzadu mám Excel s piatimi kamošmi, kde si ten tiket proste ako delíme. Ja, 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 ja. Super. Uh, Dobre, poďme k tej otázke, ja ju tu mám vždy, že ako investujú tí ľudia peniaze svoje, a ja som sa už aj prestal pýtať, lebo väčšinou všetci hostia, čo tu sú, že však mám svoju firmu a etf neriešim nič, hej, <lýdňujem> takže sa to stalo, že nebola to žiadna uh, debata, a, ale teba sa to však spýta, že či ty to máš nejak tým, že si ty investičný manažer, mal si fond, že či máš za tým ty nejakú väčšiu vieme, matiku, logiku, alebo nejaký rizing alebo si taký, že tie, že toto ja mám ako prácu, kde podnikam, kde viem, že mám nejaké veľké rojko z toho. A ostatné veci, ja neviem, riešim aj ETF-ka, nemám to nejak, nemám nejaký strašne wealth management premyslený. Um, no a aj sa to vrácia k tej otázke, že, dobrý, jak to mám ja a čo by som doporučoval človeku, ktorý není za IT, ale má nejaké voľné prachy, hej, že pred rokom 2023 v dobách nízkych úrokových sadzieb, to bol relatívne jednoduchý kalkul. Hovoríš si je relatívne ťažké dostať proste nejaký dobrý return na akciových trhoch, všetky ceny sú proste nafúknuté. Je ťažké získať ho na nejakých dlhopisoch, pretože výnosy sú nízke, kde tie prachy proste dá, aby som získal dobrý, uh, dobrý, return? Dobre, niekto to dá do real estate, ale tie ceny tiež už boli relatívne vysoko, ťažko sa to proste zhodnocovalo. A tak si veľa ľudí povedalo, že dobre, vymením tú ilikviditu toho venture aktíva za ten return, ktorý oni ako slúbujú a dodávajú. Hej, to znamená, že venture kapitál a všeobecne ten ako private equity odnož sa vlastne ako strašne ako nabopnala za posledných 5-10 rokov, pretože v dobách nízkych úrokových sadzieb sa ťažko hľadal dobrý yield. Keď si zoberieš nejaký kvalitný endowment, to je, ja neviem, ak sa endowment povie po slovensky. Mm, preto, akože nejakú splátbu dopredu, či potom? Endowment je, dajme tomu Harvard, alebo každá škola, alebo neziskovka funguje ako endowment. Že ty máš nejaký principál, nejakú, nejaké množstvo peňazí, ty niekam zainvestuješ a financuješ svoj chod len zo zisku toho, čo si zainvestoval. To znamená, že napríklad Harvard funguje tak, že majú ja neviem, 20 miliard dolárov endowment, ktorý je nejak rozinvestovaný a oni potom zoberú, hej, dajme tomu, že robia 12% IRR, zoberú 4% z toho a tie zainvestujú do toho chodu tej inštitúcie ten rok a zvyšok vložia naspäť toho endowmentu. Ktorý. A toto sú zaujímavé inštitúcie, pretože na, na porovnávanie sa, pretože vie, že ten endowment musí proste žiť do nekonečna, hej, financuje Harvard. Jeho výsledky sú verejné, alebo vieš akože zistiť, do čoho akože alokujú a tak. Hej? takže mnoho tých endowmentov si vieš pozrieť, akože do čoho ako alokujú. A, a, tak si povieš, prečo by som to ja robil ináč, než nejaký kvalitný endowment. Takže preto ich používam rád ako nejaký benchmark. Hej, a teraz ten endowment, uh, jedna z takých ako veľkých inovácií tých endowmentov v 80. a 90. rokoch bolo, že jel s tým prišiel ako prvý, že povedal, že ideme investovať do venture fondov proste, hej, pretože môžu robiť taký returns. Takto na začiatku bolo, že 1-2%. Potom sa to nafúklo na 10%, až dneska pre niektoré tie endowmenty je to, že 20-25%. A čo je strašne dôležité si uvedomiť je, že dobre, ty môžeš ako 20-25% svojho net worth dať do niečoho takého, ale fakt si musíš dobre vypočítať, že žiaden kež ďalších 15 rokov z toho nemusíš vidieť a musíš s tým byť komfortný a ten zvyšok, tých 75%, musíš teda držať v nejakých veľmi likvidných aktívach, aby si bol schopný nejakým spôsobom ako generovať ten svoj každoročný ako chod. Hej. Takže dajme tomu, že títo ako veľkí profesionáli, ale zase oni majú proste access k tej Sequoia, tým Andrisom, tým top 10 fondom, ktoré generujú 90% výnosnosti toho. Takže pre nich to dáva veľký zmysel. Pre bežného proste obyvateľa Slovenska, ktorý hľadá čo so 100 000 eurami, dosekuje sa dostane šťastko. Moja výhoda ako fyzická osoba Andrej Kiska je, že som tam strávil nejaké roky, tých ľudí poznám a vďaka tomu dneska som investorom aj v Sekoji, aj v Andrisen Horovic a je to, keby som mohol, tak tam napchám ja 30-40% môjho net worth, hej, pretože nepotrebujem tak veľa na môj každodenný chod a viem, že tieto peniaze proste ako nejako neprídem. Proste, hej. Takže to je prvý bucket. A druhý bucket, ktorý je pre mňa špecifický a to je, každý má nejaký ako bucket, ktorý nazvame hrám sa. Hej. Ja sa hrám s anielskými investíciami. Ľudí poznám proste, hej, chodia mi nejaké biznis plány, takže tam som si povedal, dobre, tak keby som dal, dajme tomu 20 až 30 peňazí do fondov, tak ďalších 20-30 peniazy som ochotný dať do startupov. Ale zase, toto je akože extrémne riskantný a ilikvidný balík. Čiže 50% mojich investícií držím proste ako v veľmi ilikvidných veciach. A kvôli tomu, a tejto stratégii sa hovorí barbel, čo je tá činka, ktorá v strede má len tyč a na konci má tie kotuče. Hej, to znamená, že na jednej strane toho barbelu máš tie super ilikvidné aktíva, na druhej strane toho barbelu máš cash a cash ekvivalent. Hej, to znamená, že mám na jednej strane uh, ilikvidné aktíva a na druhej strane mám akcie, krypto, uh, uh, market makers, uh, market makery sú, no to je na dlho, to je, no, no že sa do toho dostať nemusíme. <laughs> otázky, no? A, uh, a cash, hej, pretože sú to nejaké aktíva, ktoré viem, že keď budem potrebovať cash, tak proste akože viem sa rýchlo dostať k likvidite. Máš to tiež tak, že celé to nasetapované tak, že vlastne by ti to malo samo zarobiť pravidelne, dávať nejaké akože peniaze z toho samého, že žiť, jak ten, jak, jak, ako to má ten Harvard, alebo niečo, že snaží sa vytvoriť niečo takéto? Lebo vieš, teraz, že väčšina ľudí to by som povedal, že robí relatívne akože simple, keďže máš, ja neviem, poviem, nejak pre ľahké počítanie, že milión euro, hej, ty si dáš niekde, a teraz na dividendách alebo na nejakých ľah fondoch, čo si, že robí ti to 4% per, per annum, alebo aj v lepšom prípade, hej, alebo keď je to nejak vyskladané a z toho ti chodí, neviem, 5%, 50 tisíc, keby že ročne, teoreticky, akože by ti to stálo málo ráz, nemalo by si vyberať z tých milión, takže by si mal teoreticky mať do stála stále, ako keby, že milión euro a stále 50 tisíc na dividendách, dajme tomu, hej. Že ti sa tiež snažíš nejakým, ale mne sa zdá, že toto väčšinou úplne nefunguje, lebo sa ti stane rok, že budeš mať 1%, alebo teraz sú také roky, že nič, si to milión eur sa ti vykrešuje na 700-600 tisíc, z toho už je to za zas je, je, takýto schopný setup, že vlastne máš to nejaký prepočítané, že o 10 rokov bude mať z týchto investícií návratnosť 5-násobnú, 10-násobnú, to mi zaplatí zvyšok a tak, alebo to máš len tak nahrubo, že tuto ja dávam prachy a tú akože veľkú matiku za tým až tak, že neriešim. Hej, neriešim. Hej, akože poznám chalanov uh, a myslím, že by bolo super ich mať niekým na podcaste, proste, ja neviem, uh, Tomáš Kubica, Jakub Čanda, to sú chalani, ktorí proste robia ten ako big private equity world, a tí proste majú mega sprečitie a majú to tam proste akože rozanalizované všetko. A, pre mňa je to skôr akože o nejakej ako intuícii toho, čo ma baví, kde si myslím, že mám unikátny access, hej, čiže hrám do nejakých mojich silných stránok, ktoré mám v tomto. A, ale neviem proste vôbec predpovedať tú likviditu, pretože som to videl z tej druhej strany. Nejaký startup proste ti a likviditu do dvoch rokov, iný kľudne aj 20 rokov nie. Hej. Takže tam to proste nevieš predpovedať, čiže ty mentálne si musíš povedať, celá táto časť, proste ďalších 10 rokov, ak z toho nič neuvidím, viem prežiť ako keby z tej, z tej druhej strany tej činky. Hej? A tá druhá strana tej činky uh, je, myslím si, že vlastne o mnoho zaujímavejšia dnes, než bola posledných 10 rokov. Ak máš nejaký cash, tak na čo ho vlastne ako dávať do nejakého venture fondu, pokiaľ to není sekuja, keď ho môžeš dať do všetkých tých akcií alebo dlhopisov, ktoré dneska buď majú veľké yieldy alebo strašne nízke valuácie, pretože tá inflácia je strašne vysoká. Hej? Takže pre mňa vlastne je veľmi zaujímavé v roku 2023 realokovať vlastne viacej do likvidných aktív, pretože vlastne tie likvidné aktíva dneska robia o mnoho lepší yield než posledných 10 rokov a, ten, a tak prečo by som potom robil ten trade-off vlastne v tom dávať niečo do strašne likvidných aktív, ak viem získať dobrý yield na tej ako likvidnej strane. Hej. Super, výborné, normálne, že mám teraz takú chuť povedať, ak sa vždy v tých amerických podcastoch, že toto nie sú investičné rady, vieš, lebo tam asi uh, sa boja, že ich niekto zažaluje, takže, takže to, toto bolo iba také, že nice to have, what's up, ty beriaťte. Dostávame sa už cez hodinku aj niečo, a strašne ma to baví, bavil by som sa o tomto aj dlhšie veľmi, ale... A, Poďme na také asi postupne obecnejšie otázky a to nám ešte chvíľu, chvíľu potrvá, ale ešte sa vráti na chvíľu k, ku kryptu. Ja to tu tiež veľakrát trešujem a tak, že pre, pre mňa je to taký skem trochu. A koľko máš ty v krypte, alebo ako sa ty na to, ako kebyže kúkaš investične, technologicky, aký máš ty vzťah ku kryptu? Pozri, krypto je v zásade glorifikovaná databáza, hej. A ten problém, tá výhoda aj problém krypta zároveň, je to vlastne len dve strany tej istej mince, je, že je veľmi rýchlo tradovateľná a monetizovateľná. Že krypto je v niečom ako Nasdaq pre seed stage startupy. Pretože jedna z prvých vecí, ktorý každý startup v krypte urobí, je, musí vydať nejaký token alebo niečo, pretože tým, to je vlastne ten ich ako marketing spend. Tým sa snaží nalakať užívateľov na seba. No ale ten problém toho je, že je potom veľmi jednoduché vlastne ako hejtovať ako keby ten kryptotrh kvôli tomu, že strašne rýchlo ako fluktuuje. Hej, proste veci vystrelia, idú dole, proste hej, proste akože úplne ako crazy. A je to práve kvôli tomu, že tá seed stage fáza je strašne volatilná. A 80% startupov to nevíde. Ale to je dôvod, prečo v tých ako klasických startupoch sa seed stage proste ako netreduje denne. Ty si ideš, po nejakú valuáciu raz za rok, možno raz za dva roky. Problém startupov v krypte je, že ty tú valuáciu vidíš každý deň. A preto je veľmi jednoduché ako povedať, ty vole, akože, že však krypto je totálny bullshit, to jeden deň ide hore, jeden deň dole, vôbec nikto nevie ako prečo. A, a je to také ako ďalšie kasíno. V mnohom to je ďalšie kasíno investovať do krypta. Hej. Ale faktom je, že tá databáza, má nejaké unikátne vlastnosti. A tie unikátne vlastnosti môžu byť na niečo dobré. Ešte nikto nevie, na čo poriadne, ale... <laughs> Takto, akože určite je dobré na špekuláciu. Hej, ak chceš špekulovať, a, a v tomto akože podľa mňa ideálny spôsob e, dlho ako zarobiť do krypta, e, ako zarobiť v krypte, ako systematicky, je mať vlastne zainvestovaného market makera. Môžeme sa trošku povedať o tom, že čo to je. Jeden, jeden, sedí aj tu v bláve, takže je to ako celkom zaujímavé, ako vie sa volá Vincent. Market maker je niekto, kto dodáva tomu trhu likviditu. To znamená, že ty prieš, chceš si kúpiť Bitcoin. Na druhej strane, ale nesedí niekto iný, tam nesedí Andrej a nečaká, dokým mi Mišo predá proste Bitcoin. Tam sedí nejaká inštitúcia, ktorá si od teba rada ten bitcoin kúpi a zoberie si strašne maličko 0,001% proste z tej trhovej hodnoty na to, aby si od teba ten bitcoin kúpila. Urobí to miliónkrát denne a niečo málo proste zarobí. A to super v teórii na tých market makeroch je, že zarábajú aj keď ide cena dole, aj keď ide cena hore. Hej, pre nich čo je dôležité je, že je tam vysoká volatilita a je tam veľký volium. Čo je pre nich nevýhoda, je keď je tá vysoká volatilita, ale trenduje dole a ten volium odchádza, pretože ľudia prišli o prachy. <laughs> Hej, tak, ak, takže keď máš proste ako brutálny bear market, tak faktom je, že sa tam ako zarába ťažšie. Ale ty prídeš o prachy len, keď ťa ako niekto odrbe. Ja, hej. Ja keď krip, burzy hey, pokrašú, kde a, sú a tie prachy. Hey, a ja. a bohužiaľ, ja, akože to sa drvíve väčšine minulý rok stalo, hej, s tým FTX. Takže akože každý tam akože nejaké, nejakou formou zaučal. Ale na druhej strane, keď sa pozrieš na returny tých, tých market makerov, tak ti vedia uh, urobiť proste desiatky percent IRR v tých lepších rokoch vysoké, v tých horších rokoch nízke pokiaľ tam není ten counterparty risk, že ti niekto tie prachy zobere, Hej, Ktorý tam nejaký je. A ty si musíš proste vypočítať, či ti ten reward ako stojí za to. Čiže myslím si, že jeden spôsob, ako sa dá relatívne dobre ako zarábať v krypte, je cez nejakých ako market makerov. Um, všeobecne, ale môj názor na to je, že aj ten môj nápad má v sebe blockchain element. Však musí mať náš. No. <laughs> Keďže si sa tak to by ma dosť prekvapilo. Určite to má aj nejakú AI. AI sme <laughs> e, ja, to ešte nemysleli, ale e, nikomu, nikdy ani ten užívateľ nebude počuť slovo blockchain, NFT, ani krypto. My len využívame nejakú unikátnu vlastnosť tej databázy, ktorá spočíva v tom, že je to najjednoduchší spôsob, ako vlastne odovzdať vlastníctvo tých dát nejakej neutrálnej strane. Hej, pretože to, čo je je vlastne blockchain unikátny, je, že je to nejaká databáza, ktorú hypoteticky nikto nespravuje, nikto ju nemôže vypnúť, není tam žiaden proste nejaký akože uh, angle, že by to niekto vedel ako vykradnúť, alebo niečo z pohľadu toho, že by proste akože prestala fungovať tá databáza, alebo krešla ako permanentne. Takže, čo využívame, je nejaká unikátna vlastnosť, ktorá dovoluje na neutrálnej pôde vlastníctvo nejakého digitálneho aktíva. V tomto konkrétnom prípade je to digitálnym aktívom sú tie dáta, tie, tie marketingové dáta. Hej. Čiže nejaký blockchain element to je a mne sa najviac páči, že v tých ako hype cykloch, keď niekto nenávidí, keď, keď proste tá technológia proste je, proste, že všetci na ňu nadávajú, vtedy je najlepšie v tej technológii buildiť. Pretože máš strašne veľa talentu, ktorý je dostupný. Typicky sa stane, že tá technológia je vyhypovaná, keď ešte není ready. Potom tá technológia, to sa hovorí Gartner Hype Cycle. Potom si prejde tým hypom, potom je niekde na spodu, všetci hovoria, no pozri, ak to dopadlo, to je riadny shit. A paradox je, že niekde v tej dobe typickej už je tá technológia dostatočne vyspela na to, aby sa dalo na nej niečo stávať. A ja osobne si napríklad myslím, že presne v tom bode je že akože momentálne blockchain. Každý na to hejti, je hrozne jednoduché vybrať ako dobrých ľudí v tom space, pretože ako vlastne nevedia, čo majú budovať, sú úplne demoralizovaní a, a musíš nájsť tomu nejaký use case, ktorý dáva zmysel a paradoxe ho typicky nájdeš po tom, čo ten hype opadne. Ja to vidím proste v tých technologických cykloch ako fúd. Super. Na posledné dve otázky, mal som ich ešte veľa, ale uh, ty máš určite veľmi veľa zdrojov o investovaní a do startupov, možno aj v rámci venture kapitálu. Keby si vedel ty odporúčiť buď, ja neviem, že nejaký podcast alebo knihu, ktorú tebe, tebe pomohla, alebo akýkoľvek iný zdroj, že v investovaní, v širokom slova zmysle, pokiaľ máš aj takú, že do startupov, alebo do takého do do druhu, kebyže vieš niečo odporúčiť, že toto si prečítajte, túto choďte a o pol roka, o rok budete násobne lepší v tom, ako ste doteraz. Čo by si povedal? Pre podnikateľov dve základné knižky uh, sú Grid a Mindset. Uh, hej, jedna ti hovorí o tom, ako má do života sa na ňo podráť cez tzv. growth mindset, nie ako fixed. Uh, druhá je popis vlastne, čo to znamená byť uževnatý, tu tú uževnatú sebe nájsť a ako ju nachádzať v iných ľuďoch. Uh, takže pre podnikateľov tieto, pre uh, finančníkov, pre mňa najlepšie knihy sú uh, knihy od uh, Michaela Mobusina. Uh, detangling luck and skill, hej, že um, problém akciových trhov, venture kapitálu, startupov je, že sú to tzv. komplexné adaptívne systémy. A mnoho ľudí si v komplexnom adaptívnom systéme vie nájsť ako tú svoju story, prečo si myslí, že má pravdu. Ja, že pre, prečo to bol, bol úspešný. A... Ináč v tomto je aj politika veľmi rovnaká. A dôvod, prečo je to tak, je, že Máš nejaký ako dlhý feedback loop alebo cycle, hej, uh, relatívne ťažko merateľný ešte k tomu. Hej, a preto sa otvára pôdu nejakým množstvom narratívov, ktoré tam môžu byť pravdivé, ale nemusia byť. Hej, ale každý nejaký spinuje proste. A uh, myslím si, že tá knižka je výborná v tom, že ako oddeluje tú merateľnú časť od tej narratívnej časti v investovaní. Hej, takže to každému ako doporučujem. A druhá taká veľmi dobrá knižka... Uh, Thinking in bed od Annie Duke. Ja som ti chcel teraz povedať, že ak si toto hovoril, tak ja moja reakcia bola, som mal prípravu, že túto knižku ti odporúčim, teda tiež odporúčim, že poviem presne ako kebyže na toto. Hej, takže tu poznáš, takže to môžem preskočiť. Ale to je super, akože fakt, že perfektná. Však povedz, ako sa na ňu pozráš, alebo o čom, čo ona hovorí. Ja si myslím, že tá knižka je super v tom, že učí ťa zamerať sa nie na výsledok, v... Situáciách v situáciách tých komplexných adaptívnych systémoch, kde nemáš veľmi dlhý feedback loop, veľmi dlho čakáš na výsledok tvojho rozhodnutia, ktorý je nejasné, to znamená, že je tam veľký element neistoty, je dôležité zamerať sa na proces, nie na outcomes. To znamená, nie na výsledky, ale na ten proces, ako si k tomu výsledku došiel. To znamená, že napríklad pre venture fond alebo pre investovanie všeobecne je jedna vec povedať si, aký mám framework, podľa ktorého sa rozhodujem, či zainvestujem, či nie. A druhá vec je potom si povedať, urobil som dobré rozhodnutie v tomto konkrétnom prípade alebo nie. A ten problém v startupoch je, že ty si nemôžeš povedať na základe toho, či tento startup vyšiel alebo nie, že OK, tak tu som urobil dobré rozhodnutie, o tento startup vyšiel. Hej? Pretože je tam vysoký element šťastia v tom konkrétnom výsledku. Preto je dôležité pozerať sa na ten proces, ako k tým rozhodnutiam prichádzaš. Hej, a ja v tomto si myslím, že je to ako iba Výborné, výborné tipy. myslím si, že fakt vedia pomôcť. Posledná otázka moja, obľúbená vždy. Všetci odpovedajú na ne skoro rovnako. A aký máš z zmysel života? Alebo že prečo robíš to, čo robíš? Uh, pre mňa sa to ako vracia uh, k tej, k tej learning curve. Hej, že uh, vždycky ja robím to, čo robím uh, kvôli tomu, že sa niečo nové učím. To je to, čo ma baví. A myslím, že mnoho... Um, ľudí, ktorí podľa sú úspešní, to, čo ich ako drivuje, je presne, čo si ty popisoval, aj prečo niekto založí druhý startup, alebo tretí, alebo hento, je, že vždycky má pocit, že je v novom space, kde sa niečo nové proste ako môže učiť. A, a mám pocit, že taká aj dlhovekosť, keď sa pozrieme na niekoho proste ako Warren Buffett, Charlie Munger, aj dobre, ak, ťa skolí rakovina, tak akože jasne chápem, ale čo sa deje mnohým ľuďom dnes, je, že do dôchodku chodíme relatívne skoro, 60, koľko je to na Slovensku, 5, alebo koľko, daj to 65, hej. ja <laughs> nemôžem povedať, <laughs> neviem. <Bo> <laughs> viem, že neviem. Vo Francúzsku je to 62. Ale priemerný vek, ktorý sa človek dožije, je, že 78, alebo koľko, hej. A teraz, ja to vidím na, proste mojej mame, hej, ide do dôchodku, myslím, že bude mať 63, keď pôjde do dôchodka, alebo niečo. A viem, že má pre sebou 15-20 rokov proste ako zdravého života. Lenže ten problém je, ako si v tom živote vlastne ako nájdeš ten zmysel, keď v 60 si ako opustil ten job, ktorý si ako robil celý život. Č čo budeš vlastne ako robiť? A tam vidím, je aj taká pekná štúdia, že v seniorskom domove dali na jeden, jedno poschodie strašne veľa kvetín a každému seniorovi povedali, tu je tvoja kvetina, o ňu sa musíš starať, aby nezomrela. A druhé poschodie žiadnu kvetinu nemalo. A v priemere tí ľudia sa dožili o 3 alebo 4 roky viacej, pretože dostali nejaký zmysel do života. A ja si myslím, že byť exponovaný nejakým learning curves celý svoj život, či paradoxne akože dáva do toho života trochu ako zmysel. Trochu neistoty a trochu zmysel. A, a myslím si, že veľa ľudí trpí tým, ako si nájdem tú learning curve niekde ako po 60, keď možno už mám už som nejako proste ako, že hej, mám ten fixed mindset, hej, už, už neviem, jak by som rastol, možno sa mi nechce ako raz, vlastne teším na to, že budem ako dovolenkovať, ale prídeš na to, že po pol roku dovolenkovania vlastne ako nemáš čo robiť. A preto ja dúfam, že celý život budem hľadať nejaké learning curves, ktoré ma bavia. A samozrejme, že akože musím dodať tú ako odpoveď, ktorá v našej rodine určite sedí. A to je, že chcel by som hľadať learning curves, v nejakých odvetviach, ktoré dávajú pre homo sapiens zmysel a ktorým vedia nejakým spôsobom pomôcť. Tak to, som, to je to, to, je to túto, čo túto si čas... čakal, áno, je mi to jasné, to som tam musel tú, dodať, hej. Tuto čas všetci, všetci <laughs> rozprávajú a ja som sa zase chcel spýtať, že á, ľuďom, nechceš pomáhať? Takže to je ako plovinná, ale nie, nie, to si, ja si to trošku tak srandu s toho robím, aj, ale, ale aj, je to reálna, akože vec, ktorá naozaj sú aj na to štúdie pomaly, fakt, že Ty keď uh, pomáhaš ľuďom, tak máš reálne menej stresu, viac, že je to fakt, že zmysel života pre veľa ľudí aj to, aj to funguje. Na takej báze nielen akože ideologické alebo niečo podobné, ale, ale, ale že reálne tí ľudia sami seba si vďaka tomu robia, robia dobre. Hej, v tomto akte môžem ešte, o, viem, že to chceš ukončiť, tak ja tam ešte musím dať povinné ako marketingový akože slogán ešte nejakého ako neziskového tá. neho. <laughs> že um, že my sa dostávame ako v strednej Európe do takej zaujímavej situácie, kde keď sa pozrieš na top 50 najbohatších ľudí Česko-Slovensku, tak stále, dajme tomu 40 z nich, bude mať peniaze s nejakým aspoň ako ľahko pochybným zdrojom. A oni sa teraz dostávajú do tej fáze života, majú proste 50-60 a pýtajú sa, ok, ako, ako nechám ako legacy. Hej? A ja vidím nejakú príležitosť, a teraz na druhej strane vidím veľa tých neziskoviek, ktoré si hovorí, fú, ja by som chcel pomáhať, mám málo peňazí a od proste oligarchov alebo shady guys proste ako prachy ako nezoberem. A ja vidím nejaký priestor uh, urobiť ten endowment, ak som ti ho popisoval, ale urobiť endowment, že proste ty dojdeš, Pontisu hovorím, urobme proste endowment oligarchov Československa. Dojsť za celým proste ako Forbes 150, Neslejme na to, že povieš len za tými proste ako bad guys, ale povieš každému, aha, pozri, dávam dohromady špičkový investičný tím, on sa vie dostať do všetkých týchto a Andrišnú a neviem čoho, chce zobrať kapitál od všetkých, myslí si, že bude vedieť robiť 10-15% ARR, my nezoberieme tie vaše prachy a nebudeme ich dávať do tých neziskových. My zoberieme tie vaše prachy, my ich zainvestujeme, dajme tomu, že narejzujeme 300 miliónov eur. 300 miliónov eur z pohľadu netu, až týchto peňazí je menej ako 10%. Zoberieme 10% vašho kapitálu, Zvyšok dajte tým deťom alebo komukoľvek, proste rozhačte to. Ale toto bude nejaký permanentný kapitál, ktorý keď bude kompoundovať 10% ARR, tak dajme tomu, že máme 30 miliónov eur, hej, dajme tomu, že alebo možno miliardu korún na rozdelenie každý rok ako doplnok toho štátu, ktorý niektoré veci robí super a niektoré robí menej super. Takže myslím si, že sme v nejakej relatívne unikatnej situácii dneska v Československu, kde títo ľudia sú v tom veku. Máme už veľa neziskoviek, ale žiadne taký endálme neexistuje a chcel by som, aby to ako niekto urobil. Je to nápad, čo aj na tom robíš? Zrovna včera, keď sme chlasteli s otcom, akože zasial som pár semienok, ale chcem to tu takto na tom podcaste spomenúť, pretože myslím, že ho počúva veľa šikovných ľudí a keď uvažujú nad tým, čo proste ako veľké urobiť ako v neziskovom sektore, tak myslím si, že je dôležité nepolarizovať a neoddelovať tak silne proste tie peniaze, že ja som ich zarobil poctivým spôsobom a ty si ich zarobil nejakým pochybným spôsobom. Na konci dňa 90% tých peniazí dneska e, môžeš proste povedať, že majú nejaké pochybnosti o tom, či bolo všetko clean alebo nie, ale sú tam tie prachy. A tí ľudia budú chcieť nejakým spôsobom tú svoju legacy proste ako nechať. A my máme na výber, či si tie prachy zoberú do hrobu, alebo ich nechajú v Londýne, alebo v New Yorku, alebo ich reinvestujú naspäť doma. A taká jediná správa, ktorú chcem dať tvojim poslucháčom, ktorí sú typicky tí ako úspešní good guys, je buďte trochu otvorenejší ľuďom, ktorí si zarobili relatívne veľa v 90. rokoch, ktoré boli proste ako nejaký wild, proste ako east, pretože je to pre nás nejaký zdroj kapitálu, ktorý skutočne vie urobiť veľkú zmenu v tom štáte a čím viacej ten kapitál budeme izolovať, tým menej zdrojov na tú zmenu vlastne máme. Tak to je len taký nejaký proste... Ako, myslí, aj... myslí, že... Myslíš, akože výborná myšlienka a myslíš, že ľudia, ktorí aj to, že ako zarobíš rôzne, tie prachy sú rôzne stupne toho, ale že sú tam, že keď človek zarobí tie peniaze zlým, zlým spôsobom, že vie byť potom, alebo veľa z nich poučený v tom, že ok, že ja som porobil nejaké chyby, ale tak akože nejdem to do minulosti moc rozpitvávať, ale že chcem to takto vrátiť, ani že za to nechcem a tak, že myslíš, že títo ľudia majú takéto, takéto myslenie potom? Ja, Víš ja si myslím, že ku sklonku no. veku... No. Keď si predstavím niektoré mená, <laughs> ktoré mi tak v hlave chodili, tak akože OK, niekde som si možno vedel predstaviť, že asi tí ľudia sú takí, že viac už vyčilovaní a to, jak to zarobili, bolo dávno a relatívne možno, nie že OK, ale iným spôsobom, a potom sú takí, že echt hardcore ľudia, ktorí podľa mňa sú echt hardcore doteraz, hej, a že... Určite sú rôzne uh, shades, rôzne odtiene toho, aké shady tie peniaze sú. Ale pozri sa na renesančné Taliansko. Uh, teraz už nepamätám presne tie štatistiky, ale uh, myslím, že 40% uh, kostolov a budov v Florencii, Benátkach a ešte niekde bolo zafinancované uh, na tú dobu niečomu ako mafiáni. Hej, pretože čo oni sa to dostali, je dostali od kostola ten odpustok. Hej, ale čo, čo dostali ešte je nejaký koncept legacy. A ja to vidím dneska u mnohých tých ľudí, že ty už keď máš tie deti von z domu, keď už vieš, že si v tej poslednej tretine ako toho svojho veku, tak si povieš, OK, zarobil som to, ale čo s tým budeš robiť? Ja akože chápem ťa, lebo však aj veľa, veď v Amerike Rockefeller a všetci títo ľudia proste potom ktorý aj je, že keď boli zbúra ro robotníkov v týchto varinách, tam strieľali a takéto Presto, veci. Aj. Andrew a, Carnegie, aj, ty kokos, to sú hey, také ale. stories. A, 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 a potom to ako keby, že vrácajú naspäť a v Amerike sa asi niečo takéto podarilo urobiť a títo ľudia si aj vďaka tomu, asi mm -hmm. Harvard má jedný z tých prachov v endowmente aj budovy postavené aj vďaka takýmto, takýmto ľuďom a tiež to poznám z toho sektora, keď som bol aj v Slovensko Digital a v iných, že sú tam takéto pokusy týchto ľudí si tak očisťovať to meno, naspäť, dávať do nejakých neziskoviek a Myslím si, že hm, bola to veľká vždy debata. Ja som bol vždy na takej tej strane toho, že podľa mňa je to, že moc lacno si to chceš kúpiť. Hej, že keď tak, že dobre, tak daj 100 miliónov naspäť a nie, že dáš 500 tisíc a budeš akože vyčilovaný, že, okay, že aj to má nejakú asi mieru takéhoto čosi. Ale áno, veď podľa mňa aj u nás sa to nejak zopakuje, že buď oni, alebo možno ešte ich deti, alebo niečo urobia náspäť taký loop, späť do spočtu, lebo sa to asi v každej krajine nejakým spôsobom dialo. Už mi tu kričia deti, ideme, ideme na výletík a strašne ti chcem poďakovať za perfektný rozhovor, u, ušlo to veľmi rýchlo, nabil si ho kopec kopec zaujímavým infom a aj takto tak si podľa mňa pomohol kopec ďalším startupistom a podnikateľom rozmýšľať trošku sofistikovanejšie, robiť lepšie investície a tým pádom aj celé Slovensko môže byť posunuté niekde ďalej. Díky moc, že si tu bol. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, za mňa to bolo super, díky moc, myslím, že vždycky ako to interview je dobré, len keď sa proste človek, ten moderátor pýta dobré otázky a v tomto si proste moderátor. Ja čas ďakujem. Ďalšiu máme u konca, som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc!